Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom podcaste. Dnes pôjdeme o Manchester United a už tak klasicky je tu s nami Marky z Devil Page. Ahoj Marky. Čau, čas, zdravím všetkých fanúšikov United. A taktiež Martin z Kopačáku. Ahoj. Ahoj, ahoj. Takže dnes si prejdeme nejaké témy. Máme tu Superligu, máme tu protesty proti Glazerovcom, hmm. ďalej nejaké, nejaké financie, čo títo Američania vlastne urobili, respektíve neurobili pre Manchester United. Odchádza Edward Ed Ward, prišiel športový riaditeľ, odišiel Nicky Bad, prišiel Darren Fletcher, čiže hlavne o týchto veciach v závere možno prejdeme aj nejako túto sezónu, ako sú chlapci spokojní, respektíve nespokojní s progresom, so Solsherem, uvidíme, ako nám vyjde čas. Každopádne začneme Superligou, ja už som o tom rozprával veľakrát, Marky, ty sa o tom rozprával veľakrát na, na Devil Page, ale nejaký tvoj názor celkovo na to, na tú Superligu, ako to vzniklo, ako to prišlo, nečakanie, vieme. Z jedneho, jeden deň, jeden večer a zrazu tu bola Superliga, asi šok pre každého. Ďakujem za úvodné slovo. O, presne ako píšeš, v nedelu, pohodička, za zrazu takéto správy začali chodiť. Po ponosti po, som si všimol, že stále to príbuda, tak som až nevedel spať na ten pondel, lebo Twitter expodoval, aj ma to prekvapilo, že ten čas prišiel taký, ale páni obchodníci asi vedeli, kde to má najviac zarezonovať a nebolo to teda v Európe, ale áno, na jednej strane ma to prekvapilo, aj keď určite ako aj vy mi dáte zapravdu, už sa toto tak šumelo niekoľko rokov, že Perez a niektoré tie elitné kluby majú záujem o takéto niečo. Prekvapilo ma to, neprekvapilo ma to, že s tým prišli, ale spôsob, aký tým prišli proste, že len tak to oznámia, ja, keby aspoň na konci sezóny, ale nie pred semifinále ligy majstrov, nie počas práve prebehajúcej sezóny a to ma veľmi sklamalo, lebo Možno ak to malo aj priniesť niečo dobré pre futbal alebo nejakú, nejaký zdvihnutý prst pre UEFA, aby konečne začali riešiť problémy, ktoré riešiť majú. To je jedno, či sa to týka korupcie, nedokonalého systému VAR a úplne iných ďalších štruktúrálnych vecí, tak jednoducho dúfam, že aspoň takto to niečo bude, ale prekvapilo ma to dosť negatívne, hlavne ako som povedal z toho štýlu, akým to prišlo, takým vyslovene elitárským bez ohľadu na ostatných, a keď som si potom na druhý deň, teda pondelok, pozrel tú Perezovú tlašovú konferenciu, teda tú úplne prvú, keď to potvrdil, že sa dohodli, že podpísali zmluvne týchto 12 klubov takýto projekt, tak som proste neveril vlastným mušiam, ako taký človek dokáže deonestovať radu fanúšikov, starších fanúšikov a futbal ako taký. Vraj to všetko robia pre zaráchanú futbalu. Vraj bez toho futbal neprežije. Moja otázka znie, dorostočil tú finančnú špirálu vo futbale. Tú špirálu tých obrovských platov, tých obrovských prestupov. Pýtam sa, nebol to náhodou Galaktikos? A samozrejme, určite sa k tejto debate ešte dostaneme. Ja si myslím, že veľa tých náhodov toho formátu, ktoré Európska Superliga mala obsahovať, by bola určite aj príkladom pre UEFA a Ligu majstrov, ale k tomu sa ešte určite dostaneme. Takže Takto, aby som dal slovo aj vám kolegovci. Bol som z toho dosť nemilo prekvapený, hlavne z takéhoto elitárskeho postoja, ktorý to zo sebou prinieslo. Ale videli sme tu reakciu toho britského fanúšikovského publika. Myslím si, že ich to nahnevalo tiež. Uh -huh. Ja len tak doplním Marky, že Florentino Pérez už prvýkrát vyslovil myšlienku o Superliga v roku 2009. Uh -huh. To je niečo, uh -huh. o čom som aj rozprával, že Viem, že veľa fanúšikov ako tak vravelo, nie? že zničí sa futbal, futbal zomrie, tie malé kluby z toho nebudú ťažiť peniaze, Liga je zatvorená, to sú všetko samozrejme obrovské mínusy, za ktorými, ako, ktoré sú pravdivé, ktoré sú, to, sú proste, to sú proste fakty, tam, tam cesto vlaky nejdu, tam Perez môže rozprávať čo chce. Ja som sa na to snažil pozrieť trochu takého z druhého pohľadu, vieme Real, Barca, to sú tak silné kluby po marketingovej stránke, že... Vieme, v akých sračkách Barcelona. Mm. Doslova, oni tam musia do júna splatiť nejakých, ja som to rátal, nejakých 450 mm. alebo 500 miliónov musia splatiť. Ako inak to dokážu? No len buď predajú Barça Corporate, to je nejaká taká časť Barcelony, ktorá zastrešuje uh, merchandising a tieto um. veci, zábavný priemysel a tak. To je jedna cesta, ale stále im tam ostane obrovský dlh, čiže snažia sa z toho tieto kluby niečo vyťažiť povedme si úprimne, neviem, či z toho je nejaká iná cesta pre tú Barcelonu, ale tak, čo už, no, taký je futbal, taká je doba, takí sú majiteľi a američania, hmm. za chvíľku budeme proste jesť na čo zase na futbale, klobásy a pivo zmizne, <rý> budeme mať, mať rostlieskávačky a se yes, z so. nám bude spievať Lady Gaga, taká je asi ich vidina v futbalu. Ja si osobne myslím, že sa tam raz dostaneme, ale neviem, snáď, snáď nie, ale podľa mňa raz áno, respektíve budú Budeme do toho tlačení. Martin, ty, Superliga, aký máš na to nejaký názor? Ja mám veľmi negatívny názor. Jako úplne najlepší, co sa mne stalo, že som asi v nedeli večer pred tým oznámení, vůbec vôbec nechodil na Facebook a, a som ani nějak neponocoval, takže som mal klidnejší noc, o to horší to bolo pak ráno. A já, když jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal, tyjo, jako to asi není úplně pravda, nebo jako nevěřil jsem tomu, spíš jsem to bral vždycky jako takový možný prostředek pro vyjednávání z UEFA. Ale pak, když jsem si o tom četl další ty nějaká vyhlášení, co to tak nějak všechny ty reakce okolo, tak jsem si říkal, tyjo, jako toto to je jako fakt špatný. A já jsem asi nějak, asi až do úterý jsem nevěřil, že tenhle nápad může padnout, protože s tím, jak vlastně rychle tyhle kluby oznámili nástup Superligy, jak jsem si říkal, no tak jako zatím určitě je prostě x let vymýšlení toho formátu, strašně moc investic, tak jsem jako nevířil, že takhle padne. Bylo fajn, že UEFA na ně vyvinula tlak. Myslím si, že největší chyba právě byla v tom, jak to oznámili, což jste vlastně tak mm. nějak jako řekli. Myslím si, že kdyby nějak ti fanoušci byli připravovaní na to, že k tomuhle může dojít, protože jako UEFA není úplně organizace, která by vlastně měla úplně stoprocentní fanouškovskou podporu. Mluvilo se i v minulosti o korupci, prostě víme, že ne všechny věci jsou asi úplně ideální. A takhle si myslím, že kdyby ty velké kluby nějak postupně více vyvíeli tlak na UFU, tak si myslím, že by i časem získali fanoušky na svou stranu a řekli by si ti fanouci jo, jako proč ne, prostě UEFA je nevěříme, utíká našim týmům oblíbeným hodně peněz, tak jako proč to nedělat jinak. A některé ty nápady byly dobré, ale s tím, jak to bylo takhle oznámeno a co pak hrozilo vlastně i ze strany UEFA, tak jsem se úplně desil toho, že to může pohřbít celý fotbal já jako když jsem četl nějaké vyjádření pak toho Pereze, tak ono to bylo bohužel trošku špatně přijímáno. Já jako Pereze nemám rád a nechci se o to zastávat, ale vlastně i já jsem jako možná dával špatně na ty první dojmy, že by pak jako reálně mohli fakt chtít třeba odstoupit z ligy, protože přece jenom pro Real jako španělská liga je důležitá, ale pochopitelně z nějakého finančního hlediska to není tak atraktivní jako Premier League, tak jsem se bál, že by k tomuhle mohli směřovat, že tak nějak možná s tím počítali, že by k tomu mohlo dojít, ale jako naštěstí se nestalo. A o to víc mě vlastně potěšilo, jak se celý svět, dá se říct, spojil proti téhle menšině lidí, kteří chtějí změnit fotbalovou Evropu. Ať už od, od fanoušků, hráčů, přes trenéry, tak mi to přišlo strašně super. A tohle beru jako asi největší pozitivum, že jsme se nějak tak spojili a dostali snad dál k nejakému dalšímu vyjednávání o možné podobě uh, budoucí ligy mistrů. Protože jako Uh, já páčiš taký ten asi... nový formát, tak ti, rovno ti tam poviem takú otázku jo formát, no uh, hele ja upřímne neviem moc, co si o tom má myslet. my sme práve zrovna teď jo, včera sme zrovna nahrávali na naši stránku podcast kde sa tady o tomhle bavíme a ja vlastne vôbec neviem co si o tom formátu myslet. Mě překvapilo, že, že se to bude hrát tým švýcarským stylem mm -hmm. což bolo něco, o čom ja vlastne sem do tej doby moc jako neslyšel Viděl som že to je niekde v šachách ale vôbec mi to nenapadlo a jako podle mě tohle je docela zajímavý kompromis pro ty týmy, které chtěly Superligu, že teoreticky se týmu, který, který, tam bude pořád vyhrávat, tak se mu dostane deseti velmi zajímavých, atraktivních zápasů, což jako pro ně může být fajn, ale stejně jako nedostanou plno peněz, nebo tolik peněz, kolik by třeba asi dostali v té superlize. Ale jako za mě je to takhle v pohodě. Prostě UEFA uh, je soutěž, která má podporovat i menší kluby a já beru, že třeba Slavia neviděla, uh, UEFA tolik peněz jako třeba Manchester United, jo? ale mm. prostě je fajn, že když se tam pak ta tým jako Slávia dostane, tak, to tomu, takým jim to môže daleko výraznější cestou a ty týmy jako právě United, Real a tak, tak ty jsou tak silné na trhu, že si myslím, že ten hlavní důvod, proč hrát v lize mistrů by měl být trošku někde jinde, než jenom v penězích. Mm. A ty si správně vlastně uh, zmínil tu Barconu, že ta se topí ve velkých dluzích, musí je strašně rychle splatit a to je pak jako tlak, který tě jako donutí jednat trošku aj jinou cestou, ale já si asi nevím představit, že by sme přišli o to, že náš tým bude nastupovat na trávník a už jako nikdy neuslyší hymnu Ligi To jako, by mě strašně mrzelo. Já ja, ja by som si iba tomu dovolil tak dopovedal, že presne, že ono ten prvý, taký ten úvodný oznám, alebo tie správy, ktoré začiatok týždňa zaplavili, aj tá Perezová úvodná tlačovka, ono to bolo tak strašne proste zmedializované, vyhajpované a prekvapivé, že ľudia už ani nemohli dať tomu nejakú šancu si to vypočuť, pretože oni ani nemohli očakávať takýmto, by som to povedal, až vykoro, vy, ako takí vykoristovateľia, alebo takí, že si teraz idú ten futbal privlastný. To bolo na tom proste zle, že aj ľudí, ktorí to možno hneď nechutilo, tak možno by sa im nejaké tie návrhy z toho ich modelu páčili. Teraz nehovorím, že vytrnú sa z tých jednotlivých líg, ale jednoducho, ako som povedal, veľmi nešťastné načasovanie, oto nešťastnejšia komunikácia a napríklad v našom domácom tábore Ole Gunnar Solskjaer sa to mal dozvedieť od Edda Woodwarda iba 20 minút v ten víkend pred výkopom proti banli. Takže mm. ja som bol šokovaný z toho, že... Dobre, Perezov postoj, ako on vie veľa vecí kritizovať, alebo ako sa na veľa pozera takýto veľký magnát, on nevidí na tých obyčajných ľudí, na tých obyčajných fanúšikov, ale... Ono to je tak strašne všeobecný a komplexný problém, o ktorom by sme mohli natočiť ešte aj dva podcasty, lebo to sa netýka iba toho futbalu, to sa týka aj nejakej geopolitiky, veľkých sponzorov, tam je naozaj kus politiky aj za celou UEFA, ako si aj dobre poznamenal že proste UEFA má veľa za ušami, aj FIFA. Mám tu doma pár knih, môžem potom do odkazov, do komentárov veľko hodiť. Veľakrát som sa zamýšľal nad tým, že prečo ešte futbal sledujem a to siaha do 80 90 rokov. Či sa pozrite na vládu Platinyho alebo Blatera, každý z nich mal za ušami, každý z nich bol nejak stíhaný. Majstrosa sveta v Katare. Presne, to je jasný príklad. A, teraz ma aj pobelo, že keď som videl tieto informácie, iba dám takú slúku, veľa fanúšikov sa čudovalo, alebo veľa sa aj tak pišnilo, že a pozrite sa na Paris Saint-Germain, tam nešli. Oni, oni, ukázali, že pre nich je futbal viac ako peniaze, totálny bullshit. Paris Saint-Germain preto nešiel do toho, lebo Qatar Investment, ktorý vlastní futbalový francúzsky klub, je veľkým partnerom majstrovstia sveta. Konec koncov oni budujú tie majstrovstva, sú ruka v ruke s FIFA, takže asi by neišli proti niekomu, s kým posledné roky sú ruka v ruke a Myslím jednoducho tak vieme, ako sa dostali tie majstrovstvá sveta do Kataru, že tam boli kupované africké hlasy u tých funkcionárov FIFA. Mohlo to skončiť v Nemecku, mohlo to skončiť v Anglicku, nakoniec to skončilo v Katare. OK, stalo sa. A práve tým chcem povedať, že tá FIFA, UEFA má naozaj veľa za ušami a chcem aj doplniť veľko, ako si spomínal, že kedy prvýkrát Perez vystrovil tú myšlienku, anglické médiá to rozpitvali, videli sme tú obrovskú mobilizáciu, že tá nešťastná reakcia toho, tej prezentácie, také myšlienky, ako sa hovorí, akcia, reakcia, reakcia na seba dlho nenechala čakať, však sa spojili fanúšikovia Tottenhamu, Arsenalu, Chelsea, protestovalo sa pred Old Trafford, pred Anfieldom, zrazu rivalita bokom, všetci proste nechceli dovoliť ten futbal vytrnúť z toho Anglicka, pretože sa každý zlakol, že skončia v tých jednotlivých ligách a jednak povedané 12 miliardári rozhodli za miliardu fanúšikov. A bez ohľadu na to, aj aké dobré vylepšenia priniesli, iba aby som to povedal, lebo možno nie všetci vedia, o čom možno taká Superliga mala byť. Jednoducho, formát NHL, NBA, NFL a fanúšikov, aby na jednom mieste si kupovali nejaké predplatné, poviem príklad providing systém, že teraz v Čechách na Slovensku chcete pozerať Ligu majstrov, musíte si dať tohto providera. O dva roky kúpi Hentem práva, potom Liga majstrov býva tam, Premier League sa presúva tam a jednoducho ľuďom to leza na nervy, ale kto sleduje NHL alebo NBA dobre vie, že sa zaregistruje na týchto oficiálnych portáloch, kde si zaplatí jeden tým, ktorý chce sledovať, to je jedno, či je to Golden State alebo v prípade NHL Colorado Avalanche a kupuje si buď ich zápasy alebo celý balík nejakých predplatných, kde máte nejaký archív je to úplne super vec. Na týchto miestach sa dá riešiť marketing, komunikácia s fanúšikmi, nejaká forma merču, nejaká novodobá vlna digitalizácie, ako je poviem príklad rozšírená virtuálna realita, TikToky. Toto všetko je úplne super, ale nemôžu to dať za takú cenu, že tie týmy vystúpia z lík, alebo že oni o tom rokujú spoza chrbta UEFA a potom čakajú, že UEFA na to pristúpi a už iba keď som videl to predstávanie z tej Superligy, že mm, Florentino Perez, potom, že uh, Avrán Glazer... A a Glazer. Hey, a Glazer, čo povedal pred domovými rokmi, že stále nepochopil význam offside -u. A takíto ľudia tu chceli riadiť nejakú superligu. <laughs> Takže opäť, ako ja som bol proti formátu tejto superligy, ale v budúcnosti pri predstaviť to, alebo viem pochopiť tie kluby, že to veľa fanúšikov tiež nevie, že VAR, mm, alebo aj ten Katar, alebo rôzne pravidla, aj toto rozšírenie ligy majstrov, je jednoducho páni v Nione v kravatách sa rozhodujú o tom čo bude zajtra v európskom futbale, ale vôbec nepočúvajú tie elitné kluby, ktoré, povedzme si pravdu, Liga majstrov je iba o elitných kluboch. Nikto nebude, Súlasiť. samozrejme, každého teší za pozor také čaro, že Slavia privíta na svojom trávniku kluby, aké privítala, alebo to bolo aj v Budapešti, bohužiaľ, hrali to bez fanúšikov, keď sa teraz Ferenc Vejaroš po dlhých desaťročiach dostal do Ligy majstrov, hej. Ale na druhej strane, tie veľké týmy majú milióny fanúšikov, v sociálne siete, silu toho marketingu, takže by mali byť vypočuté a preto aj z týchto klubov by mali mať tí zastupcovia väčšie slovo. Lenže keď oni roky, rokúce sú prehliadaní, nie sú vypočúvaní a teraz sa pozrieme na tú ekonomiku toho futbalu, aké tu boli za posledných 5, 6, 7 rokov prestupy, platy, že taká Barcelona nesplatí poriadne a nesplatí Dembeleho, ale aj tak kúpia Griezmana. Jednoducho, prezident ich smeruje do zahuby a zrazu majú skoro 800 miliónov eurový dlh, kedy aj ten 450 miliónov glazerovský dlh vyzerá ako malý dlh, tak to je naozaj smutné, alebo že Real Madrid 1,1 miliardy, veď majú najväčší dlh zo zakladateľov tej Superligy, takže ja sa pýtam, dokedy to oni chceli držať takomto nehospodárskom, uh, nehospodárskom modele a sta stačilo, aby prišla nejaká neočakávaná vec, ako je napríklad pandémia, ktorú nikto nepredpovedal, a keďže oni si pomaly toľko požičiavajú, koľko dokážu hráčom zaplatiť platy a potom ostávajú bez rezervy, vyslovene sa až zadlžujú, ako v prípade Barcelóny aj ďalej, tak presne, to je ako zo svetovou ekonomiku, jednoducho stačilo malé zakolísanie, ostali prázdne štadióny a im tá bublinka praskla a presne sa to zrútilo, ale to sa týka, ako si Vuko povedal, tej španielské ligy, jednoducho tam si prví dvaja traja delia po nejakých 80 plus vyššie milióny a tie ostatné týmy dostávajú po 30, 27, 25 a už sa to zmenšuje až pomaly k 16. týmu v tabulke. Ale to je potom aj nejaká iniciatíva a zodpovednosť toho Reálu a tej Barcelony, aby sa k tomu postavili z očí v oči a povedali tej lige, že proste aj ich o vlastnom záujme je tú ligu zdokonalovať, pretože fanúšikovia, ktorí sledujú La Ligu, Fandia Reálu, Barcelony, nikdy nepochopia kultúru anglických fanúšikov. A ja to hovorím každému, mm. kto v Anglicku na futbal nebol alebo nejak nechodil, pretože tá reakcia, ktorú angličania ukázali v tých uliciach, to bolo presne to, že Futbal v Európe nikdy nebude ako nejaký model NFL-NBA, kde to fakticky nemá takú históriu dekády od začiatku 19. storočia, ako bol napríklad ten futbal v Anglicku, kolíska futbalu. A nie je tá UEFA akokoľvek zlá, prehnitá, zachováva jednu dôležitú vec a to je integrita hry. Teda integrita, že tým musí ísť do 4. ligy, do tretej, do druhej, do prvej. Tam musíte byť prvý traja alebo teda majster, aby ste mohli ísť do ligy majstrov. A nie je, že 20 týmov tu dostane po 300 miliónov. Všetci sa budú celú sezónu byť, každý týždeň to bude Milánske derby, Manchesterské derby neviem, aké El Clasico, no a na konci sezóny jeden zoberie trofej, ten je vlastne víťaz a ďalšiu sezónu pomeznova znova o začiatku. Znova dostane každý 350 miliónov za tú Superligu a pýtam sa, ako bude potom vyzerať ten UEFA prestupový trh, že hráči z UEFA únie budú prestupovať do Superligy a žiadne kluby, ktoré nebudú v Superligie, nebudú môcť finančne súperiť na prestupovom trhu. Jednoducho, tu bolo, ono to bolo tak nezmyselne odprezentované, že aj keď niektoré tie pozitíva, ktoré som tu vymen vymenoval, mohli byť naozaj veľkým prínosom aj pre UEFA alebo Ligu majstrov, a mali by z toho užitok a fanúšikovia, tak oni to tak elitársky odprezentovali tí majiteľia, že v môjom prípade, nebudem teraz hovoriť za fanúšikov Realu, Barcelony, Liverpoolu a tak ďalej, bo mi to neprináleží, ale za fanúšikov Glazerovcov, teda za United a našich Glazerovcov, to bolo maximálne počiarknutie toho, ako oni ten klub proste berú. Ve ten otvorený ktorý Joel Glazer, ktorý mu napísalo PR vedenie, bolo jeho druhý príhovor za 16 rokov od kedy klub kúpil. A to hovorí u mňa za všetko. Takže ja nehovorím, futbal sa musí posúvať, ako sa posúva celá spoločnosť, ako sa posúvajú technológie. Ale keby sa máme baviť o tomto, že UEFA je zlá, je to zastralé, zastralý aj bankový systém, lietame do vesmíru, ale stále chodíme na benzínových autách. Chápete, čo som povedal takú pojemnú? Mm. Že futbalu a jeho revolúciám sa nevyhneme. Ale ja dúfam, Opúčite. že toto všetko, čo to spôsobilo, bude mať pre UEFA veľký ukazovák, že budú tým väčším klubom viac načúvať. A už iba dokončím, aby som sa nezakecoval a slovo. Ja by som sa vôbec nebranil takej sci-fi, poviem to naozaj iba sci-fi výmyslu, úplne science fiction, že poviem príklad, že v priebehu 5 rokov by Superliga nastúpila, hrávalo by tam 12 popredných klubov a ďalších 8 by si tú kvalifikáciu nejak mohlo na ďalšiu sezónu jednu celú vybojovať, ale zároveň by to bola taká akože A verzia UEFA a Stále by sa zachovala Liga majstrov, ale v Lige majstrov by hrali tie kluby takého druhého rengu, teda poviem príklad Everton, Leicester, AS Monaco, Villareal, Valencia, Lazio Rim, AS Rimm, Bayer Leverkusen, teda kluby, ktoré nikdy nebudú môcť vo svojich kluboch, teda vo svojich ligách konkurovať tým top klubom, ako Bayer Leverkusen Bayernu, alebo Valencia Realu, hej, alebo Leicester, poviem príklad City. Ale práve v tej Lige majstrov by pri tých súčasných cenách, sumách a odmenách vedeli sa ekonomicky zdvihnúť, čím by z nich mohli potom vzísť nejakí kvalifikanti aj na základe umiestnenia nejakého bodového priemeru aj z Ligy, poviem príklad nejakého koeficientu, že sezónu na to by hrali proste tú Superligu. Ale Liga majstrov aj Európska Liga by zostala zachovaná. Ale nie, že oni povedal porezne na druhý deň, že pokiaľ na to UEFA nepristúpi, my si vytvoríme vlastnú úniu, dobre, že že oni si vytvoria vlastné majstrovstva sveta vlastne. <laughs> a jednoducho, viete, že naozaj to bolo veľmi elitárske a ak to mohlo zo sebou priniesť aj nejakú modernizáciu futbalu, ktorá je určite na mieste, tak im určite. to absolútne nevyšlo a jednoducho pokazili to a ja som dokonca v britských médiách postrel informáciu, vystrednutý stĺpček s novým bol odfotený, kedy o tom hovoril sa prvý, kto v tom anglicku hovoril, bol Arsenal v roku 1998 99 kedy začali hovoriť, že mala by sa vytvoriť nejaká lepšia superliga, niečo viac ako Liga majstrov a ten, ten proste projekt dýchal, ako ste aj vy dobre, že proste ja som tiež myslel, že násko to je nejaký výstražný prst pre UEFA, že ha, bubu, bu, bu, ale tie Té kluby tie zmluvy podpísali, oni sú reálne podpísané, Perez má šufliku a možno, možno naozaj to išiel až do takýchto výšin, nevieme, ale to sú proste bankstri najvyššie úrovne, možno naozaj to využili ako takú užitú vyjednavaciu krutú páku na tú UEFA, aby sa ona konečne uvedomila, že buď bude tie elitné kluby počúvať a bude sa s nimi deliť do tie zisky a bude ich načúvať pri tvorbe ďalších dôležitých rozhodnutí, čo sa týka pravidiel, modernizácií, rozšírenia líg alebo VAR alebo tak, alebo v opačnom prípade si jedného dňa povedia, že o dva roky vystupujeme zo svojej asociácie a jednoducho končíme, takže chcem to brať takto pozitívne, ale užite sa k tomu ešte dostaneme. Ja len tak doplním k tomu všetkému, čo si povedal, nejaké body, uh, tak ten Paríž je akože veľmi vtipný, uh, že oni teraz hrajú na seba, že uh, no tak my chceme zachrániť tie malé kluby vo Francúzsku a tak hrajú to na takého akože vhodného pána, pritom 220 dali za Neymara, uh, povedme si úprimne. Ten rekord v živote teraz absolútne, no koľko rokov ešte bude neprekonaný? No strašne, strašne dlho. Uh, ďalšia vec, uh, ako si vravil Katar, v priemere za deň tam zomrú traja ľudia. Na štadiónoch. Je to tak. Z Bangladešu, z Pakistánu, z Iraku, z Iránu, dovážaní borci, ktorí tam sú v traja denne. Jediná vec, ktorú urobili hráči, videl som to myslím, reprezentácia Norska, ak sa nemýlim, že si dali tričko na podporu. Áno, áno. No. Toto urobili jediné. Žiadne nejaké žiadne protesty. Nechce, nič, nič nevidím. Všetci si pritým zatvárajú oči a pritom tie štadióny to sú doslova cintoríny cintoríny ľudí, ktorí tam zomierajú, ale predtým si UEFA, FIFA, všetci títo zatvárajú oči. Je to veľmi, ale fakt veľmi smutné. A také ešte ďalší point, čo si rozprával Marky, že vieme, Glazerovci, Kronke, to sú všetko proste Američania, vieme, presne. o čo im ide. Ide im proste o peniaze. A ja som tak, akože tak zamýšľal nad tým, že OK, príde Superliga, získame veľké množstvo peňazí. Fakt veľké množstvo peňazí. A tak som si spomenul toho Kronkeho a vravím si, ty vole, ale investoval by on do toho arzenálu? <laughs> Prečo? Že akože okay, získal by strašne veľké množstvo peňazí, ale on by ich reálne investoval, alebo by si ich opäť nechával pre seba a vyplácal si tam všetko. A... Ja. To bolo také, bol také veľmi vtipné na tom. Máš pravdu, že... ja ťa iba doplním, neviem, ja som sa to postreboval až teraz, tuším minulý rok vlastne, Kroenke stavia najväčšiu a najdrahšiu indoor športovú halu na svete pre svoj NFL tým v hodnote je takmer 1 miliardy dolárov. A no. kde je na posledné roky? Čo sa s ním stalo? Ale aby som sa vrátil do tej vlastnej kuchyne, to je v prípade u nás United, tak vidíme, aké sú tie aký je ten ich postoj na prestupy, na tie dlhy, na posledné hostovačke, tuto u teba veľko na podcaste sme to riešili, mal som aj tú analýzu Glazerov, je jednoducho, prečo by som im mal teraz veriť, že keď oni na začiatku dostanú 300 miliónov, že to úplne reinvestujú, ale presne ako si povedal, zakladajúce tam bol Real, Juventus, Manchester a ich podporili automaticky, čo mňa veľmi prekvapilo, že Liverpool a Zanal, znova Američania. A, hmm. Kto bol najviac proti tomu, alebo nebol úplne rozhodnutý, má byť Roban Abramovič, čo je úplne pochopiteľné, keďže on nepotrebuje stať a brať, on Čelzdy vytvoril z vlastných zdrojov, on to má ako svoju zábavu, ako svoj koníček, ako svoju vášeň čo my môžeme závidieť, že keď sme sa niekedy v dávnych dobách smiali, že a čo klub. Znamená. Áno, a ja som to niekedy tak vnímal inak, ale postupných rokov je v tej Chelsea od roku 2005 stabilizovali, sú sebestační, dobre vyjazuje trénerov ako na, na bežiacom páse. Ale pri pohľade na toto, Roman to má ako svoju vášenia, to je isto Mansur, veď Mansur to má ako svoju trofej. Pokorili Premier League niekoľkokrát, pokorili Fergusona, pokorili Manchester, že už bol aj modrý, nebol iba červený, Na sú pokoriť tú Ligu majstrov, proste naháňajú sa za tým, ako za svojou najväčšou prestížnosťou, prestížnosťou, pardon, a presne to, ako som povedal, že je to veľmi ťažké sa o tom baviť, lebo to by... Hlavne ľudia, ktorí nás možno počúvajú a nevedia, alebo si takom o tom možno nečítajú, alebo sú iba veľmi úpetí na svoj klub a nesledujú tie ostatné kluby. V tom je taká hrozná ako si aj veľko povedal, ja som sa tomuto vedoval aj v práci, proste podľa investigatívy BBC zomrelo pri výstavbe štadiónov v Katare za tých posledných 5 rokov, čiže 6500 pracovníkov a to je iba odhadované minimálne číslo pri tých neludských podmienkach a teraz nechcem byť nejaké hlúpy, nechcem byť nejaký povrchný, ani sa nikoho dotknúť ale čo sa dialo za zápase Slavia Rangers konflikt Kudela vs Kamara ako to všetci opierali, médiá, že ho urazil, že ho nazval, neviem ako Jednoducho je to rôzne. Rasizmus do futbalov nepatrí. Ale to, že ja si ešte nekúknem pred zápasom, neznamená, že som rasista. A keď sa ste o tom niekto baviť, tak nech mi každý jeden takýto aktivista povie, prečo taký istý aktivizmus, ako za Kamaru versus Kudela alebo celé Black Matter, Lives Matters, nie je za ten Katar. Nech mi to niekto vysvetlí. No, no je tam to, to veľmi je to jednoduchá odpoveď. Politika, biznis. A toto ma na Politika to najviac že Sem ten futbal smeruje. Presne tak. To je, to je presne tá istá myšľa, ktorú ja som povedal vo svojom videu, že č sú veci, za ktoré sa proste organizácie bijú, pre ktorým bojú, ale pre niektorými si zatvárajú oči. Vy ten katar. Presne Jednohodom, tak. Ma, uh, keď sme už začali o tých financiách a tej uh, a tých amerických našich majiteľoch, aby sme trošku prešli na United, tak môj zdroj, ktorý mám Swiss Ramble, to je taký finančno-športový analytik, aj, aj, aj. vyčíslil, že za 4 roky, respektíve za 5 sezón, vytiahli majiteľia na dividendách United 112 miliónov libier. Áno, na dividendách si nechali vyplatiť, mimochodom aktuálne je podľa jeho zdrojov dlh United najvyšší od roku 2010, čiže my ešte akože pandémia, všetko, strácame peniaze, oni si dividendy pravidelne akože vyplácajú. Áno. Druhý klub, ktorý si dal akože vyplatiť najviac, je Norwich. To by ste možno boli prekvapení, je Norvič a ten si dal vyplatiť neuveriteľných 0,3 milióna. Kdežto United si vyplatili 112 miliónov majiteľia. Krásna cifra, druhý Norvič 0,3. inak nikto... a to do toho započíta ešte, že okrem toho ročného vyplatenia bonusu, aj ktorý ožehlím, lebo sú a majú na to nárok, veď nech si zoberú, musia aj oni chudiaci z niečoho žiť, keďže nemajú. <laughs> ale ďalších skoro 50-60 miliónov je ich ročná splátka dlhu, ktorí ujazali na United to je, ja ke, keď sa nad tým zamyslíme takto a to veľa fanúšikov ani United nevie nie, to je ešte rivalov, že keď sa niekto smiel, že sme za Di dali 75 alebo za Pogbu 80, tak to je, jedno, to je fakticky skoro splátka, ktorú platíme každý rok od roku 2005 od ich prevzatia klubu na ich aktivity, ktoré na klub upísali, proste to je to je fascinujúce. A to sú klube, a to ktoré si... a to sú naozaj peniaze, ktoré si klub vygeneruje svojou silou, svojou slávou, svojou komerčnou stránkou, svojou históriou. A mňa to naozaj mrzí. A práve preto to všetko, čo sa minulý týždeň stalo aj s tú Európskou ligou, aj toto, ako sme nadpojili, ja som rád, lebo to, čo sa v menšej za posledný týždeň, k tomu sa ešte určite dostaneme. Má tam aj ja nejaké insidy a ja prenechám vám veľké slovo. Mm, Martin, sklamal ťa Manchester United v tom, že sa pridal k tomu projektu Superliga, alebo si to nejako očakával, že ako teba, ako nejak poviem to dlhoročného fanúšika United, ako to vníma, že tvoj klub sa tam snažil dostať, respektíve bol jeden zo spoluzakladateľov, že bol si taký trošku sklamaný z toho? Sklamaný som určite bol, ale asi som nebyl překvapený. ako ja si myslím, že, Já ja si myslím, že jako ten záměr, že by se pak nehrála liga nebo tak, ten tam jako asi nebyl, on to i pak Perez říkal. To ti, to, ti, to, ti, skočím, že zámer ale však to oficiál statement od Pereza bolo také, že oni si vysoko vážají vraj ligovú súťaž a chcou v něj zotrvať je taky přesně tak. zámer. A já právě som uh, jsem chápal úplně a úplně se mi líbilo, jak fanoušci vyšli do, do, ulic a protestovali. A já si nemyslím, že se báli jenom toho, že by opustili anglickou ligu, ale také, co by se s tou anglickou ligou mohlo stát, protože ono jako, je těžké si to představit, ale jako, jakou by pak měla anglická liga hodnotu, když si vezmeš, že Teď, co tam je zajímavé, tak je tam samozřejmě boj o titul, ale také je tam boj o ligu a o první čtyřku. A takhle by v podstatě bylo jedno, jestli Arsenal skončí druhý nebo patnáctý, vždycky by měl svou soutěž istou a jako, dostal by méně peněz, fanoušky by třeba naštval, ale pokud by jakž tak hrál v té vedlejší lize, za kterou by měl větší příjem, tak jako jak by na to pak, jak by to pak vypadalo vlastně z pohledu z Premier League. Takže z toho důvodu si mě to vůbec nelíbilo, a, ale jako som jak jsem říkal, nebyl jsem překvapený protože jako víme teď asi, že fotbal je biznis, Marky dobře zmínil právě ty majitele, kteří mají klub spíš uh, jako svou vášeň a já jako nepochybu o tom, že naši majitele uh, američtí něco k United třeba cítí, ale hlavně to, jsou to prostě američani, kteří mají své zájmy inde, stejně jako krojenky, ale to je prostě taková ta uh, Taková ta myšlenka chci vlastnit nějaký, ang e, nějaký anglický klub nebo nějaký klub v Evropě a jako pak si k němu třeba vybuju nějakou cestu, ale zrovna myšlenka těch našich majitelů, že udělají jako ze stabilního týmu nebo z jednoho z nejstabilnějších a nejbohatších týmů, jeden z nejvíce zadlužených týmů a vlastně e, to, co ten dluh tvoří, tak vlastně za to tak nějak to z části koupili, tak to je jako takový celkově šílený. Mm. A, ale jako mh, to je mm. prostě takový, že to, o tom se můžeme tady bavit celú dobu, mim že Marky, ten je to plný, že by tady o tom mohl vyprávět hodiny. Ten na jeho profilu pořád vidím zelenou a žlutou barvu. <laughs> a mm. to vidíme vidíme vlastně aj na těch protestech, jak byli před stadionem, to zpráva Marky, myslím, právě ty dával někam. Tak to teda se nové mimochodom no, to som zaregistroval. tam to, to vám potom prospráva. to se nedivím. <laughs> tak tam jako všude vidíš prostě, že ti fanouci majitelé, jako oni nevím, jestli vůbec bylo nějaké období, kdy ti majitelé byli oblíbení. protože přeci jenom, když uh, přišli do klubu, tak já jsem to tak nějak jako, začínal teprve víc vnímat a přišlo mi to asi normální. Ale jako, víme, že to trvá dlouho a nevím, jestli si z toho jako, nic nedělají. Asi je ten nepřímě nepřím nepřím -ně něco změnit. Možná právě neúspěch s tou superligou, ve které cítili, že by mohli být větší peníze, tak třeba jako tohle by mohlo být, ale. Uh, je to takové složité téma, protože zase o tom, si, o tom, si, myslím, že jsme se bavili i minule, že kdo by pak jako, ten tým mohol koupit, tak jako by to byť nějaký shake a tak. A jako nevím, možná je to už i lepší varianta by, mít tady klub, který je stabilnější, který je bez dluhu a který bude mít bohužel jako majitele, který prostě smrdí ropou, ale prostě možná to bude mít lepší vliv na celou fanouškovskou skupinu než tady tihle. No ja. mm, to vždy závisí od toho, že aký človek to kúpi. Pozrieme sa na City. Majú tam Tixiho, ktorý je športový riaditeľ a City beží ako švajčiarske hodinky. No to no určite, zlova. no. Proste to, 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 nie je klub, že akože niekedy sme sa smiali, že vyhadzujú manažerov a takéto veci. City je proste veľký už. Tam to hmm. proste všetko funguje, tam sú šikovní ľudia, ktorí do toho rozumejú, vidia, ako sa majú správať. City už nie je ten klub, ktorý teraz bude nejako rozhadzovať peniaze. Áno, oni investujú, keď treba. A dokonca investujú správne. A to je preto, že majú tam fakt šikovných ľudí. Tixi a všetci tí, ktorí stoja za ním. To je proste krása. Akože na City máme chlapcov zo Sky Blues, ako ja im doslova závidím, že majú takéto vedenie, pretože fakt to je krása. Treba ja, poďme... povedať aj poďme... o Lestru, jo? že to je taký tým, ktorý vlastne koupil človek, ktorý tomu, který k tomu mestu získal nejaký vztah a který vlastne tam byl oblíbený. A to nebo jenom kvůli tomu, že tam přinesl strašne moc peněz, ale že vážne jako žil s tým klubem. A tohle práve mě asi tak nejak chybí Ono, no, hmm. mňa, tam veľmi zarazilo, ako som bavil o tom štýle, ako to proste, že odprezentovali nešťastne a na druhý deň už išla tá Perezová tlačovka, kde všetkých skôr aby mal nejak edukovať, tak on automaticky išiel do protiofenzívy aj UEFA. Mňa tam, a opäť sa vrátim k nám na Old Trafford, nebudem to hovoriť za ostatné kluby, každý vie, ako to u nich má. Mňa tam prekvapilo aj tie vyhlasenia napríklad toho Čeferina, že on sa týždeň predtým stretol aj s tým vlastne Anelím a, a vlastne, že sa ešte v údvor, že ho pochválil za tú reformu Ligy majstrov a že to bolo tuším štvrtok a v nedelu to oznámili a pritom ani slovičkom o to nepovedal. Sa za tým že títo ľudia reprezentujú Manchester United. To je mm. absolútna falož, to je jak sutere nejakej slovanskej politiky, kde jeden deň sú partneri a druhý deň sa hádajú a tretí deň sa rozdelujú. To má tam proste na tom zaraža. A Tu je presne ten obraz, že aj veľa ľudí, ktorí za ten týždeň písali na Devil Page, ako musím najskôr povedať, veľký dole klobúk aj československej komunite, naozaj veľa ľudí to triglo, každý to riešil. Ja viem, že z nášho geopolitického tam asi veľa nezrešíme a veľa nepomôžeme, nenasadneme do auta a nepojdeme teraz pre štadión, ale bola tam celkovo taká silná odozva. A som za toto rád, lebo toto to rozputalo a nie je to tak dávno, keď v Woodwardovej podpalili pyrotechnikou záhradu, bolo to presne minulý rok v januári, kedy sa strajkovalo od novembra 2019 až do nového roku. Zahasil to iba príchod Bruna Fernandesa, ale stále tá vatra proste tlela, stále tam bol ten hnev, tá nespokojnosť, veci to dobrý obidva, pamätáte, Stefanu Šikovej United Bruno to nejak zatíšil, utíšil, dá sa povedať, že aj Ole mu zachránil prdel, pretože inak by možno Ole tu už na lavičky United nesedel ale fanúšikovia to nechali tak, prišiel COVID, bolo to bez fanúšikov, vo Veľkej Británii boli takisto nejaké protipandemické opatrenia, ale jednoducho teraz Glazerovci už podľa mňa tú pomyselnú hranicu pretli, pretože mám nejakých ľudí aj na WhatsAppových skupinách, kde som s nejakými domácimi mešestrakmi, kde riešime ticket agendu, poznám chalanov z MUFC Religion, Street Enders, to sú proste vlajkári, ktorí sú na štadióne, ktorí sú tam tri generácie pomaly, v pernamentky od svojich prarodičov, detkov, otcov a sú tam oni proste na to nadvezú aj tie ostatné fankluby, ako je Stratford Pedok, čo je Adam Eko, a týchto chalanov poznáte aj vy z Full Time Devils, predchádzajúcov, hmm. jednoducho. Všetkých to spojilo a každý povedal, že dosť. Ale každý vedel, čo sa tam deje, ale jednoducho oni bez nich rozhodli o tom, že ten klub odíde, poviem príklad z tej ligy, to, to nemôže byť. Veď to, kto nepozná históriu toho klubu, tak vlastne nevie, o čom je Manchester United, pretože ten štadión stávali ľudia, stávalo ho mesto. To, to je klub, ktorý dáva stovkám, tisícom ľuďom robotu. Sú to 5 generácií, ktoré na tom klube vydásli. Kedy prídu rodiny rozhádané kvôli iným klubom, že polka rodina Fundy City, polka United prídu k štedrovečernému stolu, pol hodinu sa rozprávajú o Vianociach a potom 4 hodiny sa hádajú, vlastne, že ako to bude boxing day, kolo, do víra proste. A to je také niečo, čo my v našom stredoeurópskom, českom a slovenskom oni ani nepoznáme. Poznali to možno naši odcovia, naši dedovia, keď bolo známe Československo, čo niekedy, ja keď si pozrám tie čiernobiele knihy a ja vidím tie mená, aké sme tu mali panenka, hadame za to, ja, ja tomu nechcem veriť, že Česko, štadióny. Ale viete si to, ja si to neviem predstaviť. No, mám teraz zimodavky, že ako to niekedy mohlo byť, že my sme boli vo svete, že sme konkurovali Brazílii a kde sme dnes, že a to ešte kde sú Česi, kde je Slavia Praha, kde je taký Slovan, to tu ani zachádza nechcem, ale jednoducho my nevieme pochopiť tú životnú hodnotu tých ľudí. A to sa teraz presne ukazuje, že tí pred tými štadiónmi, či pre Stanford Bridge, Anfieldom alebo Old Traffordom, to už nie sú turisti, to už nie sú pakistáci, indovia. Áno, je ich tam pár, ktorí tam žijú, pracujú, ale to sú britskí fanúšikovia, ktorí možno nemôžu chodiť už na každý zápas, lebo stupenky idú hore a žijú proste nemajú to, ten turizmus, tam ten futbal ukrujuje, ukrujuje, ukrujuje čoraz viac pre seba, vidíte to sami, že týka sa to potom aj tej atmosféry na štadiónoch, ale... Teraz rozhodol hlas tých fanúšikov a to, čo sa deje predal Treford jednoducho aj organizácia Manchester United Supporter Trust, MUST, zapamätajte si, kto nepozná, šéfom je pán Drasdo, to je pán, ktorý od roku 2005, kedy Glazerov som chýbala ešte tretinová podielová čas, hovoril, že toto bude zle, toto nepropadne s mm. našim klubom dobre, lebo z jednej noci, kedy Manchester United dlžil nulu, na druhý deň dlžil 790 miliónov libier a prišli ľudia, ktorí prišli z Wall Street. To nie je ako mm. v Bayernu Mníchov, ktorý mimochodom teraz bol posunutý do vysokej funkcie UEFA po odchode Aneliho. Takže Naozaj, aj to chovanie Woodwarda falošné, to sa potvrdilo teraz na pôvode UEFA, predtým o tom hovoril Muriňo, predtým, predtým o tom hovoril Fáchal, takže keď sa na tým naozaj zamyslíme, aj to, že, ho teraz, že on dal tú rezignáciu, veď to bolo smiešne, ja som sa nad tým smial, áno, na jednej strane som sa tešil, že konečne, konečne ten had. Ale na druhej strane, koho tam dosadia? No niekoho obdobného. Arnold. Keby, viete, veľa fanúšikov, však aj my sme o tom informovali, aj naša podstránka, Facebooku a tak ďalej, že sa špekuje možno Edwin van der Sar, áno, boli by sme šťastní, mokrý sen, hej, mokré slipy, ale on no, nikdy nepríde do klubu, kde nebude mať také slovo, ako má Tixi v City, pretože Pepek by do City nikdy nešiel, keby mu nedali garanciu voľnej ruky a na, voľnú ruku na Old nemal Fanchal, nemal ani taký veľký človek ako Mourinho, bez ohľadu na to, aký odporný futbol hral, ale po si buchnúť vedel. A to sa práve bojím aj s Olem, či si Ole nebude, nebude, sa báť si dupnúť, ale to je samostatná kapitola, ako ktorej sa ešte dostaneme. No v tomto za mňa to bol veľký signál a Glazerov si presiahli určitú hranicu a samozrejme oni môžu vypnúť televíziu, môžu vypnúť internet a nie je im jedno, čo sa deje v Manchesteri, no keďže Glazerovci žijú na Floride a v Miami, ale Menšie vítani už nebudú a bude sa to stupňovať. A nech si hovoríme aj my spoza monitorov, že to možno nemá význam a nič sa nezmení. Toto je ten rozdiel. My takto pristupujeme veciam, ale britský fanúšik bude protestovať. Skôr či neskôr sa teraz fanúšikovia postupne budú vrácať na štadión a toto už nezahasí. Preto sa aj zrazu vyskytli informácie, že Jorge, Mendez Mendes je v kontakte s predstaviteľmi United o možno návratí Kristiana Ronalda. To, je, no to je úplne taká americká fintička, že Ježiši, ubližili sme im, oni nás nenávidia, doniesme im na rok Ronalda, oni budú zašťastní, ako keď sme donesli Bruna, oni mu radšej dajú aj 20 miliónov ročne, len aby došiel, ale to nás nemôže teraz zaslepiť a ani sa to nestane. Ani sa to nestane, pretože tie fankluby sú mobilizované, Teraz bude najväčší protest pred zápasom s Liverpoolom, chcú v tom pokračovať. Samozrejme, nikdy tu nebude taká globálna kampaň, aby si 600 miliónov fanúšikov, hlavne Aziatov a Indov, povedal, že o, od zajtra si nekupujem merch, ja už napríklad druhý rok si neplatím membership, lebo to nechcem, na čo mi to je, nedám im ani euro. A jednoducho, preto to verím, že to bude dobré, ale naozaj, ľudia sa na tým, hlavne český a slovenský fanúšik United musí zamyslieť oveľa, oveľa hlbšie. Pre nás to je klub, ktorý milujeme a jedno, čím fandím ja, od 98. či vy 10 alebo 15 rokov, alebo tak, oni s ním žijú. Pracovali tam ich rodičia a prarodičia, mali tie vstupenky, dedili ich. U nich to je proste fundamentalizmus. A to my nepochopíme nikdy v ich koži. Preto som raz za tú odozvu. Mm -hmm. Ja práve som mal taký ďalší bod, že či opäť nepríde k nejakému takému, že zavrieme vám hubu, príde Ronaldo. To som mal jeden bod vypísaný. A druhý bod bol práve, že či práve nejaký fandersár alebo niečo, že takéto, dajú tam nejakú postavičku, ktorá možno bude trošku súhlasiť s ich takoutou politikou, ale bude, to, bude tam vystupovať akože pekne a všetci fanúšikovia budú akože opäť šťastní. Mm. Takýto scenár podľa teba nehrozí, Mark, lebo podľa mňa je to taká, že veľmi reálna vieš, akože šanca. Vieš čo, to je tak, že ako sme si pred dvomi týždňami nepovedali, že ja, a Európska liga nejaká bude a zrazu mm. bola, tak ako by sme si pred týždňom nepovedali, že Woodward rezignuje a rezignoval, Gerineo povedal, že možno ho hodili pod autobus, aby akože dali nejakú obeď, to je, keď naši politici niečo v Čechách na Slovensku pokazia, tak vždy no jedného obetujú, ale stále kazia ďalej, chápeme sa. <laughs> a, takže tam, a teraz sa špekulo, že možno to preberie po ňom Murcok, ktorému sa aj dostaneme ešte, no to som bol ako, a to mm. som bol akože hrozné. No ale na druhej strane, a ja začínam pomaličky, tak si zamýšľam nad tým, že Slovenský fanúšik napísal na DVP, čítal som tento týždeň, no, a zbytočne to tu propagujete stále dokola, a tieto vlajky a tieto protesty, proste nemôžeme sa takto stavať veciam, pretože potom aj na Slovensku to vyzerá, ako to vyzerá. Pokiaľ budeme mať takúto optiku a bežný mindset, že sa veci nedajú a všetko je len skorumpované, tak nikdy nebudú riešenia, ale túto riešenia môžu byť, pretože jednu teraz dôležitú vec poviem a to veľký klobúk. Dlhé roky sa stará garda United fanúšikov bavila o tom, prečo nikto po odchode Fergusona nepovedal viac o tom, kto ten klub vlastní. Všetci vidia problémy, všetci vidia, aké sú problémy, zmeny trénerov, nedodržané sluby riaditeľa vedenia, prelievanie peňazí, ale každý sa to bojí pomenovať. A teraz jeden človek povstal minulý týždeň a takto zabil Sky Sports, ten Gary Neville, že ja som normálne neveril, slzy na krajičku, že on si, dokedy tam budú glazerov, si jednoducho zatvoril dvere do klubu, a neviem, či ste videli to vyhlásenie, ja som to písal na Devil page, jednoducho mm. tie pijavice musíme dostať z klubu von, toto je anglická fanúšikovská spoločnosť, ne, ne, akože neodpustí a my musíme tlačiť na to, aby sme zmenili štruktúru majetnícku klubov, čo sa možno, že už do toho bol aj Boris Johnson, že to dá možno po časti modelu, ako je to v Bundeslige, čo si sa súplne nemyslím, pretože keď niekto do toho napumpoval milióny, stovky miliónov ako Abramovi, zrazu nebude len tak chcieť 50% pustiť vláde, ale aby som znova bol hlavne na Old Reford, naše vlastné špajzy, v začne naveriť tomu, že tí Glazerovci si teraz môžu povedať, OK, máme tu väčšinový podiel, tak predajeme aspoň 30%. A to môže byť taký začiatok, toho, začiatok tej zmeny, že špekuluje sa o tom anglickom, britskom konzorcium, ktoré sa volá že Red Knights, Červený rytieri, to je hnutie takých britských milionárov, ekonómov, finančníkov. Ale im to už raz nevyšlo, Marky, nie? im to nevyšlo 2010, v roku 2010, ale no, lenže oni mali vždy maximálne takú ponuku, že nikdy nepresláhla viac ako 1,5 1, miliardy. No a klub má momentálne hodnotu podľa Forbes podľa aprílového vydania 3 miliardy, lenže keď dojde nový vlastník, nie len, že kúpi klub z dedí aj dohy. A tie sú pol miliardy. Takže to už ste na 3 a pol miliardy. Počítajme s tým, že do prvého prestupového okna bude potrebovať investovať. To máte ďalších aspoň 200 miliónov. Určite potrebujeme rekonstrukciu štadiona. To to sa dlho kritizuje. Anglicko nevyhralo kandidatúru, vyhralo Katar. Vtedy sa hovorilo, že by FA, FIFA dali peniaze a Glazerovci by to rošili na 90 tisíc fanúšikov kapacitu. Avšak išlo to do Kataru a Glazerovci odtedy maximálne zrušili na Svartforde pozície pre skány fanúšikov a vybudovali tam výpky. To isté sa stalo do toho aj... pandémia ešte, čo týka tej hodnoty klubu. Takže Uvidíme, sledujeme to aj my aktívne na DevOps, každý deň je o tom hromada článkov, takisto sa mal objaviť aj nejaký investor z Indie či z Malajze, ktorý chcel kúpiť nejaké akcie, takže ja som sám na toto zvedavý, ale vidím tam určitý priestor na prenik, lebo možno si slovenský fanúšik povie alebo český, že my nič z internetu nezmeníme, alebo oni pred tým štadiónom nič nezmenia, ale jednu vec už meni začali, že sa do toho obuli ľudia, už sa do toho obul jeden bývalý hráč z Class 92, už sa do toho obula britská vláda, ale hlavne sú nespokojní sponzori, pretože zoberte si to z pohľadu Adidasu alebo Chevroletu. No to bude chceť. Zoberte si, že Adidas tam má reklamu a teraz ľudia budú štrajkovať, tak ten Adidas sa teraz bojí o to zázemie. Oni chcú byť low brand, oni chcú byť populárni, oni chcú, aby si ich ľudia oblekali s tým, že chcú športovať, chcú tráviť voľné chvíle a nie teraz, že je to sponzor klubu, ktorého peniaze končia v Amerike za veľkou mlákov, u nejakých bankstrov, z, viete, z Wall Street, takže už mali tam byť aj tlaky zo strany najväčších sponzorov, že ako teda glazirovci chcú tomu pristúpiť, pretože je daba, a to platia aj v bežnom obchode, či máte internetový obchod alebo obchod, váš zákazník, váš pán a možno Tých pár tisíc fanúšikov doteraz nemalo vlastné slovo, ale to už nie je pár tisíc fanušikov. Uh, hashtag Glazers Out bol za minulý týždeň najtrendovanejší hashtag na Twitteri a mal najviac 100 prezdelaní od vzniku Twitteru. Takže ja tomu dávam nádej, chcem to ďalej sledovať a verím, že sa v niečom hlady zlomia, aj keď, ako sa hovorí, kto si pustí zlatú svinku od seba. No práve, to si pustí dojnú kravu. Ale aspoň keby, ja, čas, aspoň keby čas predali. Ja, ja, si práve tiež myslím, že určite nedojde hneď k tomu, že glazerovci tu zrazu z na deň nebudú, že niekto kúpi celý klub, pretože je to obrovská čiastka. Fakt 3,2, 3 miliardy plus, možno dokopy to bude aj 4 miliardy. Oni sú, že asi 4, hej, že údajne. No, 4. no práve, tak akože kto vysolí v dnešnej dobe pandemickej, vidíme, čo, robí, čo robia Číňania v Interi, bohatí proste, uh, korporáda proste krachuje ako ok, je to Čína, je to nejaká iná politika trošku a tak, ale proste veľké firmy krachujú, to teraz vysolí 4 miliardy o, akože to je obrovská investícia, čiže ale postupne nejako možno budeme toho svetkom, inak chcel by som ešte trošku vyzdvihnúť Sir Alexa Fergusona, ktorý vlastne tak prvý, nie že vystúpil proti Glazerovcom lebo to on neurobil, ale nejako tak začal kritizovať tú Superligu, mm -hmm. také vyjadrenie a deň na to už Gary Neville, ostra paľba, tam to bolo akože bez servítky doslova. Mňa veľmi potešilo, že vlastne prvý, kto to vedel, bol Olet, 20 minút pred zápasom z Báli, ale že potom v úvode týždňa, keď bol ten minulý pondel, kedy to vybuchlo a Perez mal tú tlašovku a iné sa nerešil, už začala tá také tá mobilizácia fanúšikov a tej britskej spoločnosti, tak práve Harry Mego a Luke Show a Bruno Fernandez mali byť tí, ktorí si v Carringtone zavolali Woodwarda na koberček. Mm-hmm. už začali a ja vlastne potom útorok stredu v odstúpil a stredu skupina, alebo štútok skupina fanúšikov z Nutia Red Issue, to sú inak chalani, ktorí majú svoj fanklub v Manchesteri, pred každým zápasom predávajú tlačené také buletiny, by som to nazval zápasové, kde dávajú vlastné myšlenky, je to úplne taký MMFC blog a jednoducho tiež prvý názor na DVP komentár, čo bola tá vlajka z Carringtonu, je ich tam bolo iba 20, Hovorím si, pane Bože, prečo takýto mindset ved tých chlapci išli do Carringtonu, no keby ich tam išlo 500, ani by tam nestihli prísť a už by tam bola policajná eskorta. Polícia. Takto o tom nikto nevedel. Došli tam 20 v čiernych bundách, prelezli balekádu, jeden SBS-kar nevedel, čo má robiť, vyťahli tam dva transparenty, žiadna agresivita, nechali sa pofotiť, bol tam z Manchester News a už to išlo do sveta a zrazu v prebehu dvoch, troch hodín boli, boli na celom internete. Takže to môže takúto akciu označiť za fiasko alebo neúspech. Fiasko. Dole no, toto isté bolo aj cez víkend, vlastne, keď boli teraz tie protesty, čo sme dávali aj nejaké fotoreporty na DLP, že aj som to stále dával na sociálnych sieťach, fanúšikovia to určite vidia, Facebook, Instagram, tak znova to nebolo teraz organizované stretnutie. To, čo teraz bolo pred Old bolo iba taká ako keď sa robí nejaká taká tá puč, že proste kto tam príde, vyjadri takú svoju akože tú sympatizáciu, ale to nebolo organizované. Prvý organizovaný protest má byť teraz pred zápasom s Liverpoolom, ale pomimo to sa skupina fanúšikov vyzberala na to lietadlo, ktoré teraz vlastne preletelo po našom štadiónu Lícu. Mm -hmm. A teraz si zoberte, že ako sa musia tí si cítiť. Kto bude chce teraz ísť sponzorovať v lete klub, keď končí aj DHL, Chevrolet už nahradí ten Team Weaver, ale dobude team chce teraz uh, vlastne dávať peniaze do klubu, ktorý je pohadaný s vlastnými fanúšikmi. To je, viete, Glazerov si si teraz veľmi, veľmi akože... Ani, to je akože naozaj, pre mňa je to taký game changer táto Európska Superliga, že toto môže byť iba prínos. Mm -hmm. Prínos to môže byť pre United a prínos to môže byť určite aj pre futbal celkovo, ak by sa nejaké myšlienky, respektíve ak by sa nejakých myšlienok zhostila UEFA určite. Jasne. Uh, s postupným úpadkom Superligy vlastne odišiel Ed Woodward. Samozrejme, média už začali špekulovať, že aj tak chcel skončiť. To je samozrejme opäť iba bulvár. Dôležité je to, že tento človek, ktorý je v štruktúrach klubu od roku 2005, končí po 8 rokoch v pozícii toho viceprezidenta, teda toho človeka, ktorý riešil v klube, dá sa povedať, že všetko podstatné. Zanechal za sebou, povedal by som, že skvelú prácu marketingu, sponzorov, tomu asi Anon. nemôžeme nejako vyčítať tomu, nemôžu samozrejme vyčítať glazerovci hlavne, Horšia bola tá stránka futbalová, o tom sme pravidelne kecali. Woodward skončil, ja som bol strašne rád, ja som si otvoril vinko, nalial som si, popíjal som si, bol som rád, ale potom som si povedal takú, že druhú stránku, že kto príde za neho. Inak v médiách sa už hovorí, má to byť pán Arnold, je to chlap, ktorý spolu s Woodwardom už spolupracuje od roku 1993. No, no. Takže očakávať, že tu príde teraz nejaký pánko, ktorý bude zrazu taký pre fanúšikov lepší asi nemôžeme očakávať, opäť to bude človek Glazerovcov, práve toto meno hovorí sa o ňom veľmi často dokonca, že by už mohol prísť v lete na túto funkciu, že by Edo skončil v lete uvidíme ako to dopadne Anon. osobne v mena ako Edwin van der Sar, akože vôbec ale vôbec neverím, teoreticky ako sme už trošku načrtli, možno aby fanúšikom zavreli hubu ale tiež by ten Edwin musel trošku byť s nimi partu a nemohol by tam byť proti ním, čiže <laughs> Hey no. Asi toľko. Martin, aké si mal pocity, keď Ed Woodward skončil, respektíve ako by si to nejako zhodnotil, to jeho účinkovanie, ktoré tu bolo od roku 2013 až doteraz? Vy ste to řekli hodně a pod většinou veci bych sa asi podepsal. Ja si myslím, že Woodward neměl úplně špatný začátek. Tam vlastně hlavně za Ery Fanchala měl jedno léto, kdy přivedl hrozně moc posil a fanoušci si to užívali, že prostě bylo vidět, že ten tým je zralý na to, aby se tam provedla nějaká přestavba, tak ti hráči, kteří přišli, tak byli jako podle mě tak velmi dobří, ale jako vůbec to nefungovalo. A postupem času se tak nějak jako více asi možná myslelo na to, jak to bylo dříve, že to šlo i z trošku jiným přístupem k hospodaření. A jak jste řekli, Woodward byl fantastický v tom, aby získal pro klub peníze za sponzory ale jako po té, bylo vidět, že on je biznismen, ale není to nikdo, kdo by se v tom světě fotbalu orientoval. A uh, já sem rád, že končí z toho dôvodu, že už na něj byl vyvíjený dlouho tlak a já jsem bral jako takového člověka, který když skončí, tak uh, to nějak tak povede k tomu, že aj majitelé se rozhodnou pro nějakou změnu a třeba klub uh, prodají, ale jak jste řekli, ono to asi moc k ničemu nemusí vést. Prostě odejde Ed, přijde někdo, kdo je úplně, dá se říct, jako stotožený, uh, když vezmeme nějaké zájmy majitelů. Edwin van der Sar, je to druhý. No, jako to je dáma za dámu v podstatě, jako nic s tím mm. A Uh, Edwin van der Sar, já nevím, jak moc reálné to je, já si myslím, že to je spíš něco takového logického, co média mohou spojovat z United, ale proč by najednou do klubu šel někdo, kdo nemá k majitelům tak blízko a nemá jako takový cit na tu finanční, nebo na tu business stránku. Uh, hmm. Myslím si, že tam prostě je potřeba uh, ze strany majitelů někdo, kdo těm penězům rozumí a kdo hlavně dokáže za jakýchkoliv okolností přidat do týmu nějakou něco navíc, každá Libra prostě se hodí a Fander uh, Van der je spíš takový, ja uh, já věřím, že on dělá svou práci strašně dobře, ale je až moc zaměřený na fotbal, což by pro nás bylo super, ale pro majitele ne, takže z toho důvodu si myslím, že Ed, Edwin bohužel uh, nepadne, ale Woodward <laughs> jako to bych se asi opakoval, nebo bych říkal to, co vy, tak uh, asi možná sme mohli dál. Ja ako Vinko som si neotevřel, pretože Vinko moc nepije, možná pivko, ale ja, ja, ja by som iba dovolil si doplniť, že ako ste hovorili o tom Arnoldu, že vlastne Arnold bol človek, ktorý keď je v po podchode Fergusona a Davida Gila. tak vlastne Davida Gila nahradil Ed Woodward na poste viceprezidenta, teda najvyššieho výkonného raditeľa, nad ním sú už iba a Arnold bol dosadený do jeho bývalej pozície direktora marketingu hmm. a komercie. Hmm. teraz vlastne chcú urobiť údajne znova to isté, že v odišiel, tak za dobré výsledky dostane Arnold pozíciu. Ale oni nemôžu jednoducho spájať futbalového architekta, ako je poviem príklad founder sa s pozíciou toho, kto rieši marketing dobre a za to, akože má byť teraz výkon A výkona exekutívne. To, mne to nedáva hmm. absolútne význam, že to, že dobre operujem oči neznamená, že za odmenu môžeme ísť zoperovať srdcia proste. Prečo? A toto mi vadí, že oni hmm. sa musia... To, a, a, ale akože, aby som znova nebol iba negatívny a kritický, vykonali sa tam nejaké štruktúrálne zmeny. Konečne bol vytvorený post toho technického raditeľa, ktorý obsadil Darren Fletcher a takisto, aby sme sa možno dostali k tomu bodu, ktorý si aj pripravil veľko, že Johna Mursoga, ktorý tam je tiež dlhé roky, Vlastne on má byť teraz tým futbalovým športovým raditeľom a vlastne Woodball bol ten výkonný raditeľ, ale bol tam Nicky Bad, ktorý tam je, teraz nechcem trepnúť, 8 alebo 9 rokov tam bol, od jeho rukami prešli takí hráči ako Dean Henderson, Marcus Rashford, Mason Greenwood, Scott McTominay, jednoducho našiel týchto hráčov. Vďaka nemu, on bol násko tréner Akadémie, potom bol raditeľom Akadémie, teraz bol vedúciho vývoja prechodu do prvého týmu a bol skončil. Bol to veľký šok. Jeden večer som sa tešil, že som písal článok, že konečne tam máme obsadený po športového raditeľa. Samozrejme, hneď na to môže prísť tá zaslúžená vlna takého odporu alebo predsudkov, že á, to bude ďalší vúdvodov kokošpaniel, ako je aj Edko a on ho bude poslúchať, ako budú házať paličku a pískať. Možno áno, ale konečne vúdvodovi odpadli tie futbalové veci, napríklad rokovania o nových zmluvách o hráčoch a bude sa venovať o kľúčovým veciam, Arnold Marketing a ten Murstok bude mať pri svojom boku technického Derena Fletchera, teda futbalové človeka, z nejako, bol to bývalý futbalista úspešný a má tam Nikol Bata. A na druhý deň, alebo hneď na to, Niký Bat rezignoval zo svojej funkcie, nevedelo sa prečo. Údanie tam mali ísť, že dostal ponuku zo Southwardu, zatiaľ ten Southward neprijal, čo viem, alebo sa takéto niečo nepotvrdilo. Naopak, niektoré insidy z Manchesteru priniesli také šumy, nech som to teda dáva za hotovú vec, treba to brať s nadhľadom, ale že Nikyho Bata malo údane sklamať, že on, ktorý tam tie dlhé roky a po futbalovej stránke odvedol skvelú robotu, Stačí sa pozrieť na Greenwooda, Hendersona, Rashforda, o tom potom. Proste máme tam veľa odchovancov v tom prvom týme, konečne, po tých ťažkých časoch. A, takže zrazu tá jeho pozícia bola nižšia, ako je Fletcher, alebo ako bol dosadený Murto, ktorý nemá absolútne žiadne futbalové skúsenosti, bol to dobrý do kamarát, Woodward si ho doniesol do klubu a znova tu vidíme taký nádych toho, toho, nechcem to znamená rodinka, stalo klientelizmu, tak sa možno o tom hovorí na Slovensku a v Čechách, ale jednoducho sú, naši ľudia sú a naši ľudia. Viete, že nič sa tým nevyriešilo, ale aspoň sa to štruktúralne rozdelilo a nechcem to hádzať nejako, že... že už to dáva zo stola, ale presne ide teraz obdobie. Ja veľa fanúšikov, či už sú takí strašne optimistickí ole in, alebo moc negatívny ole out, alebo sú z toho zďania znechutení, že už to radšej ani neriešia, iba si pozrú zápasy, ale jednoducho o tento, bulvárny trež alebo tie mediálne kety, že proste sú tí ľudia z toho unavení, ale toto leto ukáže. Každému hovorím, že nás čaká a aktuálne žijeme veľmi, veľmi zrusujúce obdobie aj so Solšerom, pretože už tu je pomaly tri a po roka, bude tu dôležité leto a mne sa tu veľmi jedna vec opakuje, keby tu je Lukáš, tak nás doplní. To isté, ako keď boli sa sveta v Rusku, Mourinho od jari hovoril, aké chce posily, chcel posilniť tedy obranu v lete 2018, to bolo vlastne po tej sezóne, kedy skončil v druhej lige a mohli sme ísť do tej tretej sezóny, kedy už reálne sme možno mohli začať šlapať v tých vyšších vodách a čo spravili glazarovci? Všetko bolo pokašlané, hráči boli v Rusku, ťažšie sa vyjednávalo a oni mu privedli Freda zo Šachtoru Donetsk, teda 3. liga, oproti kvalite. Dalota. A Dalota. A tam to skončilo. A poďme sa teraz pozrieť, ako investoval Liverpool v tých rokoch, ako robil tým klub. To už sa tam kryštalizoval ten tým, ktorý potom prehral finále z Real Madrid. Rok na to už vyhral Ligu majstrov. Kam išlo City, ktoré okamžite reagovalo investíciami do obrany, pretože Pepkovi tam odišli staré piliery a proste chýbali mu hráči. A čo spravili Glazerovci? A to sme znova tam, kde sme boli v 10. minúte dnešného podcastu, že znova sa ukázal niekto, dobudoval futbalový projekt, aj keď tiež veľmi zgrlačí, to tým majiteľov Liverpoolu. Alebo proste City a Glazerovci. A teraz ide presne to isté leto. Sú tu... Nie, že podľa mňa sme ešte v horšej situácii. Sice v lige sme druhý a môžeme vyhrať Európsku ligu, OK. Na futbalovej stránke OK. Ale čo sa týka štruktúry, ten klub je príde vám to, že teraz oni je 27. apríla, že oni majú teraz nejaký konšnečný plán na to, ako bude aj ale leto. Zrazu Woodward odchádza, je tam nový Mursok, nevie čo pomaly na tej pozícii, ako má obstať. Nicky Bad odišiel, Glazerovci sú na nože s fanúšikmi, akože hroznú nepohodu tam vidím. A teraz čo mám od toho v lete čakať? Ja... No práve. A práve to hovorím, že nehnevajme sa na to, fandíme, držme zelenú, žltú farbu, podporujme to a karty sa jasne vyložia na stôl. A podľa mňa naozaj teraz prichádza jedno kľúčové obdobie, kedy tá spoločnosť sa najviac môže zomknúť a ukázať silu toho fanúšika a budú pod obrovským tlakom. Jednoducho teraz, keď odflaknú leto ako minulý rok, že na posledný deň horko ťažko podpísali Telesa a free agent Cavaniho a Donyho, ktorý chuďak hrá 80 minút za mesiac tak akože čo musia urobiť toto leto aby si udobili fanúšikov no ja si to neviem predstaviť nie je žiadny Ronaldo to akože musia kúpiť aspoň troch hráčov plus toho Ronalda a to plus musia chodiť potom od novej sezóny každý zápas na futbal pretože Glazerovci neboli na Old Trafford posledné dva roky odkedy je COVID a to nemôžem nespomenúť ich Tampa Bay vyhrala NFL Podpísali Toma Bradyho za 40 miliónov <laughs> dolárov ročne. Hej to, to je plat, ktorý má Pogba s Brunom a s dokopy. Takže tuto ne, by som ne. to asi zakončila, a dal vám slovo. Mm -hmm. Mm -hmm. Ja len tak akože doplním toho Woodwarda, že vtedy uh, tedy to bolo vtipné, ako pán Woodward, bankár, proste doslova povedal nie Múriňovi. Nech už máte radi Múriňa, alebo nemáte radi Múriňa, ale povedať Múriňovi nie, jaký toho stopera nekúpim, akože za mňa to bolo veľmi vtipné a potom na to Mourinho aj doplatil. Vieme, že na Venoce už bol vonku, obraná deráva, dechea, nechal, neviem, ruky, nohy asi niekde v Rusku vtedy. Vieme, že aké mal majstrovstvo sveta, mediálna kritika a Prišlo celé do sa to rozsypalo. Prišlo do toho no, no do, toho, do toho Pogba vieme rozbroje s Marsialom do toho, čiže celé sa to rozsypalo. Inak taká, Martin, otázka na teba. Myslíš si, že by bolo dobré, keby Woodward už odišiel v lete? Lebo spomínajme si na to, keď odišiel David Gill, ako to dopadlo, že Leto 2013 bol tam nový manažer Mojes, bol tam nový Woodward a nakoniec sme tu podpísali iba náš mikrofón slávny a nikoho iného. Pretože, Woodward, pretože vlastne Woodward nepodpísal, vtedy sa riešil Cross, riešil sa Bale, ale každý vlastne Woodwardovi ušiel, respektíve takto aspoň tvrdia média. Či by predsa nebolo lepšie, keby ten Edko ostal do, do konca zimy, ako sa plánuje? Já si myslím, že to asi úplně nezmiení. Já třeba mám uh, sem toho názoru, že ať se v letě stane cokoliv, že to zůstane tak nějak jako při stejném. Vlastně aj tady jsme se bavili o nějakých nových pozicích, ale ve výsledku, co jsem si tak nějak zjišťoval, jak přijde, že ti lidi budou dělat skoro tu stejnou pozici a že to bude jenom tak jako na okrasu. Nový je tam Fletcher, který bude něco dělat, ale nevidím tam asi nějaký rozdíl nebo něco. Je to spíš takový jako aby se něco stalo a že byl Woodward kritizovaný, že vlastně by se neměl starat tolik o tu sportovní stránku, tak OK, jak tam dáme nějaký iného člověka, který bude dělat tady jednu práci a pak zbytek, co dělal dosud. To mi přijde takový, jako, že se asi nic moc nezmění. Ja mm. bych se vrátil, uh, mne príde strašne vtipný, ja tady mám po, nejaké poznámky a udělal som si nejakú prípravu, ale aj když sme sa bavili, ja som vlastne jednou byl na podcastu pro Devil Page, tak uh, sme sa s Marky ve strašne moc viedcech zhodli a ja tady mám prostě odrážky a on mne normálne čte. Tady třeba u odchodu bata mám tady Rashforda, Scottie o Masona on zminil ešte Hendersona, tak je to všetko <laughs> mm -hmm. <laughs> tak vtipný. Tak Marky, tak rozpráva za nás všetkých asi, tak často no, povedal. <laughs> ťažko to, no. Mňa, som, to tak zožilo tento týždeň. Naozaj som bol, už som hmm. dokonca vyslovil aj na webe, som napísal, prepísal som celý ten otvorený dopis tej organizácie MUS Lazerovcom a dal som tam komentár, že už sa teším, nechá to sezóna skončiť, lebo človek je naozaj nahnevaný a sklamalo ma to, pretože aj ten posledný mesiac, tie posledné dva mesiace boli také, že preliezli aj v tej Európskej lige tú Granadu, vyradili, a to Milano bola trápenka. Veľmi ma sklamal ten FA Cup, z môjho pohľadu dosť prekočovaný zo strany Solšera, ten Lester, myslím, hej, že zrazu nechal odpočívať Bruna v takom dôležitom zápase, ale predtým ho necháva hrať, potom vyhlási, že vlastne poháre sú len pre EGA manažerov a možno zakrývajú tú našu celoročnú prácu v sezóne, akože fuck, Kega. Čo si ty vyhrával, ty si v Premier League akurát tak vypadol s Cardiffom, keby mi to povedal. <laughs> nejakým trenátorom tam niečo, akože chápete, čo som povedal, že od malých slov začínajú veľké skutky, je to prezentácia a jednoducho celé to vyrucholilo tou Európskou ligou, potom ešte ten Šerefín do toho povedal, že ten futbal mu pár dní predtým keď s ním bol tú ligu majstrov a, a za takéto vesty vyšli na javo, ale hovorím, nech ako to my tuto v našom československom území ponímaní vnímame Uh, je to dosť náročné a môžeme byť hrdí na tých britských fanúšikov, že sa za klub postavili a musíme veriť, že to nejaké zmeny priniesie, lebo aj toto, čo sme tu spomínali a ja ako som povedal, že toto je najzrušujúcejšie obdobie počas ošera určite je, lebo zobecci si, aké to musí byť teraz v klube napäté. Hráči o tom nevedeli, že sa o nich bez nich rozhodovalo. Woodward skončil, Nicky dietanten je tam ten John Morso, ktorý nemá žiadne futbalové skúsenosti, je tam iba ako Woodwardov známy. Ešte by som chcel jednu vec, ktorú som zabudol pri tej Superlíge nadpojiť s tým Woodwardom ju mala finančne vlastne bústnúť a slúbiť <laughs> im úver uh, v hodnote, ak sa nemenej, 4 do, miliard dolárov. 4 miliard, 4 miliard. Uh, Banka JP Morgan, Woodward, tam bol pracovník, toto veľa ľudí nevie, poviem aj mm. pre zaujímavosti ostatných klubov, keď budú počúvať tento podcastík. Uh, Woodward. V roku 2005 dostal svoju životnú úlohu ako zamestnanie z banky JP Morgan a to, že dostal stáleho nebového Malcoma Glazera ako klienta, ktorý prišiel s tou žiadosťou, že si chce zobrať úver a chce chrúpiť klub ten úver za tú banku, pre tú banku sprostredkoval prostredník, ktorý bol pán Woodward a následne po prevzatí klubu a odkúpení poslednej podielovej akciovej časti ho tam zobrali do klubu a stal sa vlastne direktorom reklamy od roku 2005 a do roku 2013 mal vlastne, to sme sa bavili v tom minulom podcaste, že on položil základy aj na tom azijskom čínskom trhu, čo už nasledovali ostatné role modely klubov ako aj Real, talianske kluby, Bayern, a ostatné anglické kluby. Proste bol v tom taký priekopník ale proste nemôžu v tom klube za odmenu, to nie je bankový korporát, že dobre predávaš hypotéky, teda teraz ideš na fondové, alebo budeš šéfom všetkého hypotekárneho oddenia, to je proste v klub a pokiaľ tam vo vedení nebudú ľudia s futbalovou mentalitou, ako to je v Bajerné, ako to je v šťastí, dá sa povedať aj priamo v City, alebo takto, tak to v mojich očiach nebude fungovať a mm, vidím aj u fanúšikov niekedy, že sú z toho takí smutní, že proste veľa, a veď hádam to bude dobré, veď sú tam nejaké zmeny, a škoda, že odišiel ten niký, ale už máme športov raditeľa, že alebo aj ten Ole teraz lete, veď hádam dostane nejaké peniaze na prestupy. Proste je taká doba, že ľudia ten futbal vnímajú ako takú, to, taký svoj odpočinok, keď vidíme, aký posledný rok sa žije spoločnosť, COVID, jedno z ja to chápem, ale niekedy sa aj z môjho pohľadu netreba dávať také rúžové okuliare a konečne, ako som už v tomto podcaste neraz povedal, je zapotreby pomenovať uh, problémy s skutočnými slovami. Ja by som sa z odchodu glazerovcov, či skutočne momentálne viac ako zo zisku majstrovského titulu, a povedal mm. som aj takú vetu dokonca v našom poslednom Devil Page podcaste, že ak by znamenal odchod glazerovca to, že by to nepredali tak ako sú, že poviem teraz za 4 miliardy, čo môže kúpiť naozaj nejaký vyslovený shake, alebo v úvodzovkách miliardár ako Ortega, ktorý vlastní značku Zara, alebo neviem, myslím si Zuckerberg, Facebook, proste títo giganti z IT sektoru ako Elon Musk a tak ďalej. Tak jednoducho môže si to dovoliť nejaký shake, ale... Hmm, toto všetko musí nejako skončiť. Aj keby spravili Glazerovci iba také gesto, že povedia, že OK, 30% našich akcií zajtra dávame na burzu a kúpte si ich, kúpte si ich v hodnote, akú chcete a za to budete mať nejaké slovo, nie rozhodujúce, ale to slovo budeme brať do úvahy. Vymyslím si, dajú sa tri priority na nasledujúcu sezónu. Mm, renovácia Oldrefordu, rozšírenie kapacity alebo o 100 miliónov viac do prestupov. A nech tí akcionári hlasujú pomocou tých kúpených akcií, každý bude mať jeden hlas, aby sa proste nejako spoludiali ako socios v Barcelone. Viete, že... Toto, mm. aj keď to nechcú predať, nech to nepredajú. Kto by predal podnik, ktorý vám zarába, aj keď sa mu nedarí a aj medzi To by boli hlupáci a oni nie sú hlupáci. A ono je z takého, poviem to, morálneho hľadiska. Keď sa na to pozrieme morálne ako fanúšikov a United, môžeme na to nadávať. Ale čo sa týka, že si zobrali úver, kúpili dlh a klub nielen svojou prestížou zarába na ich dlh, ale aj na svoju réžiu platy a prestúpia ešte na ich dividendy, je to obdivodné, ale taká je táto doba. Proste celý svet funguje na UR. Vidíme, ako sa teraz tlašia peniazy do americkej ekonomiky, do Európskej únie kvôli covidu a raz to konec koncov niekto bude musieť zaplatiť. A to budú bežní mm. ľudia. A to si teraz vám všetkujem, povedali, že proste stop, doteraz ste nás nepočúvali, ani tu nie ste tomu tento klub sme vybudovali my. A jednoducho ja verím tomu, že tieto protesty neprestanú len tak. Nehovorím, že sa teraz za týždeň všetko zmení, ale ja verím tomu, že nejaké východisko stále budú musieť glazerovci zaujať, buď bod A pre čas fanúšikom, buď bod B pre účasť čas nejakému spoluinvestorovi, alebo bod C v lete teraz buchnú na stôl 250 miliónov, donesú Ronalda, kúpia Sanča, kúpia obrancu a my si povieme, wow, tak asi, asi sa, asi nás sú udobriť. tak dobre, tak skúsme, dajme im šancu, ale dokedy to nebude, do tej budem kritický, ja nebudem si dávať rúžové okuliare na tvár. Keď otázka komu, či, mm. otázka či nás či nám nezavrhu opäť iba na jedno leto, príde ďalšie a opäť to presne, bude tá stará presne, istá, presne. Tá stará istá pesnička. Ja, ja to som... je podľa mňa veľmi reálny scenár. Vilko, ja som toto ukončil, už si videl, videl video na Devil Page, to bolo počas odchodu Moriña, Angelo, uh, Red Star Shop, je také video. No áno, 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 To je som. pre mňa kamo, to bol pre mňa moment, ľudia, ktorí ma nepoznajú, nevedia, ktorí ma poznajú, vedia, to bol moment, keď sme boli na zápas v Manchesteri, došiel som za týmto stánkarom, ktorý tam žije na tej ulici Sorm Basby Way 30 rokov, proste je s tým s klubom spätý, lebo mu zarába na chleba, predáva tam tie šály, Red Star šop, určite nás. Vždy podporte, keď do Manchesteru ale jednoducho prišiel som tam, hovorím, nechcel by si dať uh rozhovor a Angelo pre nás, a oh, neviem, on sa moc nechce vyjadrať, že bude to iba na našej lokálnej stránke, ja ti to pošlem pred vydaním, schvál si to, že OK, ale spravil také gesto, že išiel a zrazu zankol ten obchod znútra a boli sme tam iba dvaja. Postavil sa za ten pultík, ja som pustil telefón a to video nájdete na Devil Page. Ja keď som ho donahrával, on si uteral slzy, ja som sa tam triasol, ja som nemal proste slovo úplne, ako to tam povedal, bez servítky, ak ste to video videli, viete, ak nie. A on tam povedal jasnú venu, ľudia, nebuďte hlúpi, Neblémujte iba Murina za to, ako to je. Áno, hrali otrasný futbal. Murino tam mal celú jesen 2018-2019 spor s Pogbom a jednoducho bol za toho prvého na odstrel. ale tí lokálni menkuňani vedeli, že on nie je problém číslo jedna a tomu nemuseli fandiť, ani ho nemuseli mať radi, ani sa im nemuselo páčiť, ale oni verili, že Murino je ten, ktorý sa nebojí v klube pomenovať problémy. A to je veda, Zasujte. ktorú som tu už dneska povedal. A za to zaplatil najviac. A keď sme aj pri tom súčasnom trénerskom personále, má veľa pozitív, ale zamyslite sa nad tým, že Fletcher, Solšer aj Kerik boli počas kariéry introverti. To neboli burliváci. To neboli... Viete, čo chcem povedať? No, že, že jednoducho ja verím tomu, že oni sú pre klub to najlepšie, že Solcher, Fletcher, všetci dajú do toho to všetko. Ale aj ten Hobat odchod ma končí, aj tie vyhlásenia Solchera ma troška mrzia. Hlavne keď som teraz zistil minulý týždeň, som to zistil, že Solcher bol patrónom organizácie MUST od roku 2005, kedy vystupoval kriticky proti glazerovcom. Mňa to šokovalo, ja som o tom nevedel. A teraz mm. povie že vlastne glazerovci klub majú radi. Ja viem, že on nemôže kritizovať priamo glazerovcov, ale... Mohol dať čo, kritiz, mohol dať taký, ako tí fanúšikovia, že tam preto Bránovi nechcel dať stanovisko. No mohol to dať tak populisticky, keď vie rozprávať na tlašovke také, pre mňa nezmyslí, že trofeje sú len pre ega manažerov, lebo nejak sa ste... A usmievať sa po prehre. Presne, tak proste <laughs> môže povedať tým fanúšikom, že áno, ľudia, nevedel som o tom ani ja, bola to vyššia rozhodnutie zhora, museli sme to rešpektovať, ale bola to chyba. Majiteľa sa to budú snažiť vám vysvetliť nejakom vyhlásení. Počkajme si na to. Ja teraz nechcem... Vždy sa to dá nejak povedať, viete, že... A... Tak Malky, ale zase na druhú stranu ani Ferguson nebol taký veľa... akože častokrát kritický voči Glazerovcom. Áno, že... lenže... Často že... Že nič nepovedal tiež. Akože... Ja viem, len pri Glazerovcov je to troška taký, poviem že mindfuck, pretože Glazerovci zobrali klub 2005 a pozrite sa, aký v roku 2005 mal Ferguson tým. On reálne do mm. roku 2010 nepotreboval posily. Glazer mm -hmm. predal kľúčového hráča až 2009, keď predal Kristiana Ronaldo do Realu Madrid. A to, to aj pán Drazdo, šéf MUST, povedal za jeden z prvých bodov, kedy od roku 2005 už založil hnutie Green and Gold, ale povedal, že to bolo prvé leto, kedy sa mu dokázalo a potvrdilo to, čo si myslel už o, po tej poslednej kúpe tej akcie zo strany Glazerovcov. Preto predali Ronalda. A kto došiel v to leto? O tom sme sa tu minulom Obe... podcaste bavili. O, Valencia. Obertan, Valencia, Owen. Dalková investícia 18 miliónov a 100 išlo preč. Viete, kde išlo 100? Tedy by sme mali astronomicky Nadol. najvyšší dlh vyše cez 700 Nadol. miliónov. A tedy vďaka Ronaldovi kvázi sa klub nedostal do takej kvázi finančnej neschopnosti a nejak to prehúpli. Sezónu na to aj bez Ronalda vyhrali titul, potom 2010 nevyhrali a potom ho znova vyhrali. A kvázi Fer Vy Ale aby som sa dostal mm. k tomu Fergimu, áno, boli sme tam v dvoch neúspešných finále v Londýne a v Ríme proti Barcelóne, ale aby som sa vrátil Fer... Fergi... On, on, je stará škola, on je z robotníckej triedy, on proste rešpektoval tých majiteľov a on kvázi v tom svojom meritku toho to, staromodného gafera Nepotreboval 100 miliónov, aby v lete plakal, že nemá, ako to poverobi robí fan, ako to robí, poviem príklad Guardiola, alebo Fanchal nadával, alebo poviem príklad Mourinho, že toho Megera mohol mať za 40, keď mu končila v Lestri zmluva, Woodward povedal nie a Orok aj tak kúpil Solskerovi z dvakrát drahšie a my sme boli na posmech. Hej, akože toto sú presne tie futbalové rozhodnutia, ktoré by Ferguson nikdy nedopustil. Takže ono, zase na druhej strane, jemne skritizujem aj môjho milovaného Alexa, z časti nás to dobehlo, pretože my sme mm. mohli mať uh, Sergio Aguera, mohli sme mať Jaja Tureho, mohli sme mať Edena Hazarda, Hazarda. a ono to stroskotalo na takých veciach, že kluby boli vyplatené, dohodnuté, kvázi kluby boli dohodnuté, nevyplatené, ale peniaze boli dohodnuté. Jedine na čom to zlyhalo, že Fergie po každom stretnutí s agentom odmietol platiť, v tej dobe sa to začínalo, 2019 11, 12, tie bonusové prestupy proste agentom. On odmietol dať, v prípade, ja viem, že Aguera to bolo nejaké, že on chcel ten agent 4,2 milióna a Fergie môžu sa dať 1,6. No a my sme za 3 milióny nemali Aguera. Išiel do city. To no je to také vtipné, chápete? Keď A potom, člasky, no a potom presne iba doplním, sorry, že sa zakecám, ale ťažko sa to povie v krátkosti, že a potom sa stalo to, že rok, dva... Fergio manželke zomrela vlastne sestra, s ktorou stále bývala, ktorá s ňou bývala, keď Alex cestoval po Európe a venoval sa proste United a zrazu si ho neuvedomila tá Fergieho manželka, že počuješ, že však ty máš svoj vek, máš tu vnúčatá, máš tu vnúčence a jednoducho ty si obetoval tomu klubu 20. a preto to rozhodnutie, že prišlo z dňa na deň, proste to bola, family issue zo strany Fergusonovcov a on, on, na začiatku tej sezóny neplánoval skončiť. Údajne Fergi ešte plánoval ďalšie dva roky, až do roku 2015. On chcel ten tým prebudovať. On ho pustil v absolútnom takom veteránskom štýle. Však kostra týmu boli všetko na 30+, plus, keď si zoberieme Rio, Eura, uh, Geekskos, presne, hej, takže on to nečakal. Ale aby som ukončil tú myšlienku, že on by nikdy nekritizoval Glazerovcov, pretože on ich nemal za čo kritizovať. Kvázi ho nepodporili, aj keď mohli, ale on on to ani nežiadal, lebo on mal ten mindset nastavený z toho koučovania 90. rokov a po roku 2000, ako po poviem príklad, Wenger. Stažoval sa niekedy Wenger na svojich majiteľov? Nestažoval, viete, toto chcem mm. povedať. Stažoval sa niekedy Ancelotti, keď Milano išlo do prdele, alebo padalo to, či sa nikdy nestažoval, alebo Hiding v Chelsea, ktorého tam veľa Abramovič dal dočasne. Proste to je tá stará klasa manažerov, ktorí si držia tento svoj odstup, ale možno sa raz túto kritiku dočítame práve, práve v tých nejakých tých kvázi knihách alebo tak presne, že ono, ťažko sa to hovorí, viete, aj vy určite pracujete v zamestnaniach, kde vám všetky veci nevyhovujú, ale rešpektujete toho vlastníka, ale aj tamto príde niekedy do bodu, že keď už neinvestuje, tak sa to prehúpne a tá pomyslená hranica sa zrušia a jednoducho ten klub to časom dobehne. A síce Fergie hmm. nech sa dá na agenty, agentov, prišiel potom Woodward a čo sa stalo ďalších 5 rokov? Boli sme na smiech, lebo sme preplácali hocikoho. No práve. No práve. Martin, máme ešte nejakých 5 minút podľa toho dohodnutého času. Ak by si mal nejako zhodnotiť, že kam podľa teba Manchester United smeruje ako klub, či už po finančnej alebo športovej stránke, tak ako by si to nejako zhodnotil nejako možno, aké máš očakávania od klubu, fakt už po tej finančnej alebo po športovej stránke, možno do ďalšej sezóny, do ďalších rokov? Hm. Ja doufám, že vlastne všechny tie veci, co sa dejí teď a co sa děli v uplynulých týdnech, takže nějak napomůžou k té změně, těžko říct, za se dočkáme nového majitele. Ale já si myslím, že celkově o těch financích asi tady bylo řečeno dost a to je docela taková otázka, na kterou neznáme teď předem odpověď a bude to záležet právě na tom, zda přijde nějaký nový majitel, který přinese zase nějaké peníze a zda to celé se posune. Ale po té sportovní stránce, já si myslím, že klub se nějak vyvíjí a nejde úplně špatnou cestou. Ono se to je jako těžko docela teď nějak se to zhodnocuje na základě téhle šílené sezóny, kdy hmm. jako je to prostě úplně sezóna. My jsme vyrůstali samozřejmě na něčem úplně jiným a tady tohle nikdo nezažil a že United jsou letos druzí v tady tomhle šíleném programu, tak jako nemusí to v podstatě nic znamenat. My vidíme, že ten tým se nějak posunul, je lepší třeba obrana a Solskjaer možná už jako taky nedělá tolik kraviny, když ich dělá pořád dost, ale hmm. Ale jako, je, to složité. Jo? můžeme si říkat, v čem se třeba Ole zlepšil a to nám může dávat nějakou naději, ale stále tam vidím nějaké věci, které mi úplně třeba, ve které já nemám důvěru. Když zastav, bych sa zastavil u toho Oleho, tak jako víš, že on udelá nejakú dobrú vec, dá tam třeba občas nejakú dobrou sestavu, ale pak třeba vidíš zápas s Hamem, kdy od 70. minuty ti tam kľúha Bruno a Rashford a on je stejne nevystřídá a pak stejnú sestavu poskládá do odvety s Milanem. A tohle sú také veci, kdy prostě ja strácim asi důvěru v tohle to, že se může ten tým posunout. Ale pak zase přijdou jiné víkendy a zase vidíš, že tam máš toho fantastického Bruna, který dokáže aj z, z hovna zbič, jak se říká. Hmm. A, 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 vidíš, že ten tým má fantastické hráče, že ta obrana jde nahoru, na krajích máš někoho, koho jsme tam vlastně dlouho hledali, ať nemyslím jenom fantastického Lukašova, ale aj fan Bisaku, že máme dva konkurenceschopné, stejně kvalitní, dá se říct, golmany, stopeři idú nahoru, horu, středová záložní dvojce, tak my jsme se tady možná si smáli, nebo tak jsme nějak, nebo hodně fanoušků odsuzoval třeba, že hraje McTominay a Fred, ale viděli sme jsme během téhle sezóny, kam se posunuli. Tak když si to takhle jako nejak nějak tak věřím, že ten tým je třeba dobře poskládaný a je dobře nasměrovaný, ale myslím si, že je tam stále strašně moc věcí, které minimálně zváží, můžeme zvažovat, zda jsou nastavené správne, ať už začíname tým olem, nebo třeba složením hráčského kádru, který taky určite na niektorých místech není ideální. Uh -huh. Na druhou stranu problémy má každý klub, vidíme, sme druhý, sme 10 bodov za City. No. Ja keď si povím, že sme fakt Keby som povedal pred sezónou, že budeme 10 bodov za City a že City bude prvé a my druhý, tak si poviem 10 bodov iba za City, uh, hey no. tak to je akože skvelá sezóna. Poviem to takto, lebo uh, hey. ja osobne City za mňa akože rival, áno, všetko, ale ja ich fakt obdivujem. To, ako mm. hrajú, to, akú robotu tam odvádza Pep Guardiola, áno, ani on nie je dokonalý, vieme, že im prehrali Ligu majstrov, možno im prehrá aj semifinále, keď tam zase vymyslí niečo revolučné, ktoré, čomu nikto nebude chápať, ani hráči samotní. Takže v tomto smere ja som takže spokojný, ale ďalšia sezóna bude rozhodujúca, respektíve bude taká, že OK, áno, dáva to zmysel. Toto môže byť stále iba nejaká jedna lastovička, mm ktorá, ako sa hovorí, leto nerobí. Ale ak by to bolo ďalší rok, opäť nejaký progres, samozrejme investície budú dôležité, či budú, ťažko povedať, vidíme, čo sa deje pred Old Traffordom, vidíme, čo robia glazerovci a uvidíme, ako to celé dopadne. Marky, ty mm. ešte k niečo k športovej stránke? Ja, ja by som to asi takto vás iba doplnil, že presne, že netreba na tom sa nejak hmm, stresovať alebo mať z toho nejakú nešťastnú futbalovú debku, že moje klube v rozklade, áno, je to zlé, nie je to tam také ako City, nie je to tam ako v Čelzi, kde viesť. Hej, je to smutné, ale na druhej strane vždy sa musia smutné, stať tie, Vždy mm. sa, musel, sa aj Lícu sa muselo urobiť to, čo tam robili nezodpovední ľudia v čase 2003-2004, keď tam bol Mark Viduka, Harry Kevel, Rio Ferdinand, že museli naozaj, že jednu do, jeden rok hrali, sim, hrali semifinálne ligy majstrov a potom pomaly išli do tretej ligy a kde dnes, robia skvelú prácu a Jednoducho, musím je to brať tak, že muselo prísť na také lámanie chleba. Ja verím, že tá Európska superliga bola hlavne na toto dobrá, že či už zo strany UEFA dali taký zvýnutý, pretože počúvajte viac elitné kluby. Naopak, verím, že aj UEFA konečne dá nejaké reguláty na tie bonusy agentom, na tie platové stropy, pretože mm. áno, možno tie kluby nepočúvala, má veľa zaušami od korupcie, zlých rozhodnutí a až takého sebeckého pohľadu na futbal, ako keby UEFA patrí celá Liga Majstrov a všetky príjmy. Ale zase na druhej strane UEFA nie je, nemajú zodpovednosť za to, že niektoré kluby tu neospodaria s tými bažetmi ako Barcelona, Real alebo Juventus a jednoducho majú vyššiu režiu ako zisky a potom keď stratia fanúšikov. A to sa týka aj toho United, aby som ostal, že ako som povedal, ja svoj fokus mám zachovaný, niekedy som mrzutý, ja sa z toho teším, veľa ľudí sa ma pýta, keď aj niekedy brknem na toho Oleho, že či mu, už mu prestávam veriť. Ja som to povedal stokrát v našich podcastov, už sa mi to niekedy op nechce opakovať. Ja Olemu verím, ja to berem romanticky, bohužiaľ som z tej staršej školy už, ale nie som presvedčený, že nás dokáže vrátiť na taký vrchol alebo vyťahnuť tam, kde vyťahol klub Liverpool alebo poviem napríklad Guardiola City, ale Guardiola to je unikát, lebo téma nekonečnú peňaženku a je to bohužiaľ fakt ale jednoducho minimálne skvelé nákupy, tá atmosféra v kabíne, z časti nejaký návrat tých tradícií, proste aj keď ten klub je v prechodnej fáze proti Liverpoolu v FA Cup hral pomaly 5 odchovancov v základe, teraz vidíme, že tam naskakuje Rashford, Green, v ktorí sú stabilnou súčasťou kadra, je tam Dean Henderson, je tam Brandon Williams, je tam Scott McTominay, do týmu nakúkajú ďalším mladí hráči ako Shaola alebo Mengi, ktorý je u Rooneyho a mohol by som ďalej menovať, takže je tu naozaj veľa takýchto pozitív, ale niekedy sám seba sa pýtam a to ukáže až či toto nie je možno takéto maximum, ale za nechcem, ja tu nie som na to a ja toto hovorím aj fanúšikom na pretože ja tu nie som na to, aby som hovoril, že klub musí vyhodiť trénera, nehovoril som to ani za Moesa, nehovoril som to ani za Fanchala, nehovoril som to ani za Moríňa. Keď sa tak stalo, tak som to rešpektoval a potom sme k tomu dali nejaké stanovisko. Ale ja to beriem tak, že aj našou zodpovednosťou a mojou ako v rámci nejakého nášho fanklubu, že nechcem tu aj teraz nejak polarizovať fanošikov, že keď neveríte Olemu, nie ste dobrý fanošikovia, ale zase, keď aj Ole robí niečo zlé, je na meste to pomenovať a hlavne musíme mať rovnaké štandardy. Keď som raz kritizoval Murina za to, že povedal, že United je kvázi zvyknutý na vypadnutie z ligy majstrov, keď nás tuším vyradila Sevilla, ak sa nemýlim, a všetci sme boli rozrošení, že bože, ako to mohol povedať, veď to je Manchester United trainer a teraz Ole povie, že to a niekto povie, proste to ide zľahčovať, no nebudem to zľahčovať, nech je trainer, nech nie, proste ako aj či tej európskej lige, čakal som od Oleho tvrdšie slova, keď si ich mohol dovoliť povedať klub Guardiola, áno, aj keď majú iné zázemie v tom klube, proste mohol aj on inak odpovedať, keď inokedy populizovať vie. A to sú také drobnosti, ktoré si potom lepíte, aby som to už nejak ukončil, že hovorím to všetkým, hovorím to teraz, užíme si tieto posledné závery tejto sezóny. Verme, že vyhrajú tú Európsku ligu. Je to v tejto dobe dôležitá trofej, áno. Poľa doby povedať, že Marky, ako to môžeš povedať, veď to je pre United málo, pre United, ktorý tu bol. Ale toto nie je United. Presne. Ale toto presne, je Modern Era, New Era, New Manchester United. Sú tam mladí hráči, ktorí okrem Matu, Matiča, Decheu, Pogbu, Cavani nikdy nepričuchli ani len Euro, ani len... Uh, ku Carabao kapu, nie to GFA kapu alebo k Európskej lige, takže ja to považujem za veľmi dôležitý krok pre mladých hráčov, aby pričuchli k trofejám. Aj Felgi vyhral najskôr pohár až potom trofej. Druhá vec, potrebujeme tu prestíž, potrebujeme ten lesk tej Európskeho pohára, aj keď to je vôdzoka len druhá trieda, teda Európska liga, ale to sa rovná sponzorí, sponzorí rovná sa ďalšie peniaze a tie peniaze ten klub bude potrebovať, lebo glazerovci zo svojho nedajú a máme najväčšie straty spomedzi všetkých účastníkov premiéry v rámci covidu nemusíme sa bojiť, čo sa teraz z pohľadu glazerovcov, takže naozaj nezúfajme, nenadávajme, nebuďme ani prehnane optimistickí, ale sledujme to, pretože teraz sa opäť budú ukazovať karty, ako Glazerovci berú klub, vzhľadom na súčasné dianie, ako sa k tomu postaví štruktúra klubu, keďže bude európsky šampionát, bude sa ťažšie vyjednávať s hráčmi, Woodward končí, je tam ten Mursok, takže naozaj teraz sa ukáže, bohužiaľ znova za to bude platiť časom, ale znova sa ukáže, že ako to teda bude, lebo ja som bol už minulý rok potom prestupovom okne veľmi sklamaný z prístupu Glazerovcov, keďže fakticky prakticky Cavani, Teles, Dony a to, čo sme možno potrebovali, ten Ole nedostal a bude sa to týkať aj tých rokovaní, ako Pogba či predloží zmluvu, čo spravia s Decheom, keďže má skoro 350 tisíc a pomaly chytá Henderson, ako to bude <tým> s Kavanin, či skončí alebo odíde, či zainvestujú do nového útočníka, či zainvestujú do nového obrancu, alebo budeme brať predloženie zmluvy s Erikom Bailing, ktorý odohral od svojho príchodu v roku 2000 zápasov. Iba, iba, 26% zápasov pre mňa, alebo budeme považovať aj návrat Fila Jonesa ako váze, že má, ma... Viete, alebo, ja ja, alebo naozaj, ja som že sa takú komickú situáciu, keď sme sa s chalami smiali pri že som glazer a teraz mi volá Woodward, že ahoj, Avram potreboval by ole nového obrancu. A prečo? Však ste kúpili minulý, predminulý rok najdrahšieho sveta. Hej, hey, ale potrebujeme ďalšieho. Ale veď sa vrátil ten jeden Jones a je tam ten Bailey. Áno, áno, len sú ful... Ale tak sú to dvaja hráči noví? Sú. Tak čo by ste chcel no, Chápete, že No, myslíte si, že Avrán Glazer vie, aký je profil Phila Jonesa a on to berie, že a máš tam obrancu, ktorý nehraba, dáva mu Presne 80 tisíc, libe tak ho buď využívaj, alebo ho predaj a potom si až kúp, keď ho predáš. No a videli sme, ako nám išli tie predaje. Samozrejme, môžeme veriť aj to, že Jesse Links bude stať 60 miliónov a budeme mať na to obrancu. Takže, aby a som Florentino to, to, Chcel som to tak odľahčiť, ale môj odkaz je taký, že Fandíme tomu týmu, fandíme Olemu, musia tú sezónu úspešne zakončiť bez ohľadu na to, čo si o tomto všetko myslíme, potrebujú ten lesk, hlavne v tejto dobe, kedy sa to celé pokazilo kvôli Glazerovcom, verme, že fanúšikovia vytrvajú pred Old Traffordom a leto ukáže. A potom znova spravíme podcast a budeme spomínať na tie slova, ktoré sa vyplnili, pretože zbytočne sa aj tá komunita na Devil Page trhá, kto je, kto nie je dobrý, či je dobrý Murto, či kvôli čomu odišiel Bada, alebo čo ten Oleg na Salsier, čas ukáže. Čas ukáže. Mm -hmm. Martin, ty nějaké záverečné slovo? Uh, já si myslím, že tohle je vlastně taková možná, jako když tak ja řeknu, tak jsme tak na startu nové cesty a kdyby jsme tenhle podcast dělali třeba za měsíc, tak asi budeme zase chytřejší. Teď se stalo strašně moc věcí a já si myslím, že nikdo moc nedokáže odhadnout, co bude teď následovat, co vlastně tyhle protesty přinesou. Tak uh, budu se těšit na to, že to vlastně bude něco dobrého. Mhm, uh -huh, uh -huh. Ja taktiež verím, že to nejako dobre dopadne ako by povedali naši, že dobre bude snáď bude mm. dobre no a uvidíme, uvidíme určite sa tu ešte stretneme behom leta, po uvidíme či budeme kritickí, či budeme pozitívni chlapci, ja vám opäť chcem poďakovať za výborný podcast, za výborný pokec rozprávali ste veľa a to som rád že sa môžeme pýtať a nasávať nejaké nové informácie, <laughs> takže Marky ďakujem, Martin ďakujem no ja ďakujem a... za pozvání Ďakujem aj uh -huh. ja. A veď dáme to po sezóne, veď skončí sezóna v maji, takto o mesiac zhodnotíme všetko. A kľudne ja budem otvorený. Ďalší týždeň keď sa máme o Manchester City s chlapcami, snáď vypadnú v Lige majstrov, <laughs> aby sme ich mohli trošku vysmiať. No a ktorí ste dopočúvali, tak vám ďakujem. No a majte sa. Nazdar.